Dobrý večer, je 3. augusta roku 2018. Od mikrofónu vás zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme, no viac než 2 hodiny, však potom si povieme. A dnešné dve hlavné témy sú Spojené štáty a pozrieme sa teda, čo našepkáva sivá eminencia Henry Kissinger do úška súčasnej hlave štátu. A v druhej sa pozrieme na verejnoprávnosť RTVS. Dovoľte, aj som privítal kolegu Ľuba Udia. Dobrý večer. Zdravím všetkých poslucháčov. Rádio Infovojna nepestuje kult Janka, Martinky či Henryho, ale poskytuje fakty a argumenty. Preto mor ho. Mor mainstreamovú mediálnu mafiu, ktorá predstavuje informačný mor. No, včera som zachytil na Facebooku koment: vysielate často, ako cigáni chodia do roboty. Za chvíľu bude zase dvojtýždňová prestávka, ako vás poznám. Dobre nás poznáš, evidentne vieš veľmi dobre, ako to chodí. Ja si želám, aby bola teraz dvojtýždňová prestávka. Možno v auguste už bude lepšie, teda koncom augusta. No, chcem sa, ani sa nechcem, lebo nie je za čo sa ospravedlňovať, nič sme nevyviedli, ale chcem vysvetliť, prečo sme včera nevysielali. Hlavné štúdio, proste pri hlavnom štúdiu, odkiaľ vysielame, bola búrka. Ja som včera okolo, ja neviem, tej pol, okolo pol siedmej som sedel vonku pod dážnikom a ešte som dorábal nejaké správy, ktoré dnes už aj tak nebudú, lebo už sú zase iné kúsky. A však pršalo a sem tam sa blislo a sem tam niekde zahrmelo. No a zrazu to bolo, jak keď sa postavíte pred kamión v noci, zrazu toľko svetla a v zápätí, ako v tej chvíli skoro paralelne ten hrom, bolo počuť. No a to muselo byť veľmi blízko. No a v tej chvíli prestal fungovať internet. No a tak som to nahlásil však a zisťovali sme, neviem čo. No a potom asi za pol hodinu mi volali okolo 7, že od štúdia je akých 150-200 metrový stožiar, na ktorom sú rôzne telekomunikačné zariadenia. Jedno z nich samozrejme zabezpečuje internet pre Infovojnu. No šlahol tam blesk a bohužiaľ opravili to celkom rýchlo, neviem, po 9 alebo okolo 4:10, alebo okolo pol 10. To zariadenie bolo vymenené a internet šiel ďalej, ale bohužiaľ v tej dobe to bolo tak. Druhá vec je tá, ja viem, tento poslucháč, však áno, aj Adrenovi sa stalo asi trikrát, že mu tam prekopli kábel. A pokiaľ by sa to stalo, pokiaľ sa takéto veci stanú, že ja neviem, 90 a viac minút pred vysielaním, tak my sa vieme, potrebujeme 90 minút na presun medzi tými štúdiami. A keby včera sa to stalo o 6, tak ja sa stihnem presunúť do štúdia Juh. Ale už bolo po pol 7 a to bolo úplne zbytočné. Takže z tohto dôvodu, aj ako Brian, nemáme sa za čo ospravedlňovať, mrzí ma, že to takto dopadlo. Našťastie nič, u nás sa nič nepokazilo, nič sme nemuseli nové kupovať ani opravovať. Takže aspoň tak. No a poslucháčovi, ktorý sa tam, alebo čo to je ten falošný nick, tak ak nájde si hobby. Nemôže byť závislý na Infovojne, ako na jednej strane aj Ľuba to teší strašne, ale z toho hotový, že nikto bez nás nemôže žiť, ale rozumiete, ako jeden deň, no stane sa, bohužiaľ. Takisto ako sa stalo pred, neviem, niekoľkými mesiacmi, že proste streamovací počítač nám celý klakol a nemáme v zálohe tu ďalší 1000-eurový počítač, ktorý to bude smrdieť 2-3 roky, len aby sme mohli teda jeden deň vysielania zachrániť. Zase nie sme BBC, tak dúfam, že aj... No, keby si bol kamarát s niekým z ESETu, tak by to nebol taký problém. No ale keďže ty sa nekamarátiš so správnymi ľuďmi, tak bohužiaľ nemáme takéto technické vybavenie. Áno, súhlasím s tebou 100%, veď kamarátim sa s tebou. Takže, no, to sa musíš, dostaneme sa k tomu, ako sa teraz kupovali nový čas a podobne a meno Siekel, milionár ešte z 90. rokov z kuponovej privatizácie. Takí ľudia kupujú médiá. No a tam prostriedky sú, alebo teda ako spomíname ESET a podobne. Tam sú prostriedky, tam nie je problém investovať do rôznych počítačov, do technológií a podobne. No ale my nepatríme k týmto vyvoleným, takže musíme sa zmieriť s tým, čo máme k dispozícii. Vyvolení tiež nie sme, no a ja som si tiež myslel, že v týchto horúčovách bude taká uhorka, že nebude
ani nejaké aktuálne správy, čo robiť. A pozrite sa na to, sliničkári vo veľkom tým nezahálajú. Bolševik a bolševická revolúcia musí byť, aj keby bolo 45 vonku, nie 35. No a však celý deň, viete, veď ráno Ľubová najlepšia kamarátka, priateľka, osobná dôvernička Tódová vyhodila článok. Ohľadne. A čo si, to už keď si takto ešte povedal, že dôvernička, čo na to propagandista Tóda, to už ako, no nič, ale pokračuj ďalej. Však nech sa jej spýta, že či je lojálna teda denníku N, alebo aj tebe púšťa informácia. No a však vyhodila ten článok, aj my sme zdieľali niekoľko článkov, určite ste to zachytili, ja nemienim to celú túto anabázu opakovať. Ale čo potom už sa ďalej dialo po obede, tak vyjadril sa k tomu hlavný aktér podľa nich a tým je samozrejme jak sa volá ten, čo má, no viete, ten s tým bielým nosom. Tak si pustíme, čo teda k tým všetkým obvineniam, lebo samozrejme opozícia už dneska tam, my sa tam nechce hľadať, už vyskakovali, že treba ho zatknúť a treba ho vyšetrovať teda vo väzbe a neviem čo. No ale pozrieme sa, čo teda to povedali pán Kaliňák. Počas dlhoročnej kariéry politika som si zvykol na množstvo dezinformácií, polopravd a vyslovených klamstiev, ktoré boli zverejnené o mojej osobe. Väčšinou som ich toleroval, pretože väčšia miera kritiky jednoducho patrí k práci politika a najlepšie je, aby človek položil na stôl proti týmto klamstvám dobré argumenty. To, čo predviedol denník N včera, však presahuje všetky hranice. Nielen profesionálnej etiky novinárov, ale aj hranice zákona. Autorka článku mňa a ministerstvo vnútra a mojich kolegov priamo obvinila z aktívnej a úmyselnej účasti na únose vietnamského občana. Chcem jednoznačne vyhlásiť, že je to absolútna lož. Jedna veľká, obludná lož. Ja sa to len zastavím, Ľubo, však za chvíľku vám to pustím celé, aby vám nič neuniklo. Ale Tódová tvrdí jednu vec, Kaliňák tvrdí druhú vec. A teraz, ja neviem kto, ale môžete na to vziať že jeden z týchto dvoch ľudí, ktorým údajne máte dôverovať, klame a sa mu zuby práši. Dúfam, že si toto uvedomujete. Ideme ďalej s pánom Kaliňákom. Nikto z mojich kolegov ani ja sa aktívne a úmyselne nezúčastňoval na tejto aktivite a naopak informácie uvedené v tomto článku sú jednoducho ľahko vyvratiteľné. Ani nebolo pristavené vozidlo navyše do kolóny, ani šéf protokolu neorganizoval prekladanie dobitého a zdrogovaného človeka do nášho auta, tak ako takýto človek nebol ani na palube nášho lietadla, ani môj ochranca nebol na palube lietadla na ceste do Moskvy a navyše táto delegácia ani nemala sprievod piatich motoriek, čo len potvrdzuje, že človek, ktorý takéto veci rozpráva a následne ich denne píše, jednoducho nebol na mieste samom. Moje slova potvrdzujú aj nemeckí vyšetrovatelia, ktorí vo svojej správe jasne napísali, že je najviac pravdepodobné, že slovenská vláda bola oklamaná. Čo potvrdzuje aj generálna prokuratúra, ktorá počas výsluchov bola súčasťou vyšetrovacieho tímu a ktorá jasne deklarovala, že žiadne informácie, ktoré by zakladali oprávnenie začať trestné stíhanie počas týchto výsluchov nezazneli. Tak ako aj členovia posádky jasne vypovedali o tom, že dobitý na oslobode obmedzený alebo iným spôsobom poznačený človek na palube nášho lietadla jednoducho nebol. Napriek všetkým týmto informáciám novinárka denníka N zaútočila na štátnu inštitúciu aj na moju osobu a my sa budeme brániť všetkými dostupnými prostriedkami vrátane účasti na detektor lži, na ktorý som ochotný samozrejme podstúpiť, pretože v tomto prípade už nejde o mňa, ale o dobré meno Slovenska v zahraničí. Tak, dobré meno Slovenska. No a chvíľu na to vybehol druhý Robert Fico, a ten sa k tomuto vyjadril takýmto spôsobom. A opäť to tu máme. Podobne ako v prípade CT-čka, ktoré nikto nekúpil, podobne ako v prípade politického zneužitia vraždy novinára a jeho priateľky, o ktorej nič nevieme,
prichádza ďalší pokus útoku na vládu, vládnu koalíciu, osobitne stranu Smer, sociálna demokracia. Obrazne povedané, ešte ani neuschol atrament na ničím nepodloženom článku v protivládnom plátku o únose obvineného Vietnamca a už sa umelo vyvoláva ďalšia vlna proti vláde a osobitne najsilnejšej politickej strane Smer. Sorošové deti hovoria už o protivládnych protestoch. Opozícia a prezident chrlia jedno obvinenie za druhým a kriminalizujú. Dobre si pamätáme, že takýto priebeh mali všetky protivládne protesty. A pritom rad za radom sa vyvracajú tvrdenia v článku o participácii slovenských štátnych orgánov na únose obvineného Vietnamca, ktorého nemeckým orgánom Vietnamci pravdepodobne uniesli priamo pod nosom Berlíne. Platí, že protivládny tretí sektor, ktorý robí politiku. Opozícia a prezident sa boja normálnych demokratických parlamentných volieb, pretože nevedia ich vyhrať. Preto sa všemožne bez demokratických volieb snažia povaliť vládu a dostať sa k moci. Myslím si, že aj tento prípad dopadne presne takisto, ako to bolo v prípade CTčka alebo v prípade politického zneužitia vraždy novinára a jeho priateľky. No. Ale pán ex-premiér si prekladá naše termíny. Nie, že by sme mali licenciu na to, ale termíny ako Havel-Jugend, Šoroš-Jugend používame už dávnejšie a zrazu počujeme Šorošove deti. No, tak no, ale teraz termín je výstižný, no len ide o to, že kto ho hovorí. Ale teraz mi vysvetlí, aké Šorošove deti. Lebo čo ja mám informácie, ja neviem, či ich Šoroš financuje, ale tieto protivládne, ako ich nazval, treťosektorové organizácie, a ja dodávam, že protislovenské, alebo sú protislovenské, financuje Lajčák s Ficom. To by sa ďalší malo volať sponzor, Ficové, ja, no, Ficové peniažky, deti. To sú Ficové deti, to sú Lajčákové deti. To nie sú Sorošové deti, moji zlatí, pretože ste ich krmili 100 000 z našich peňazí. Potom po Kuciakovi samozrejme vám skočili po krku a vieš, on chodil a hovoril a Soroš a neviem čo a toto. Naďalej do nich tlačí peniaze, naše peniaze. Keby zo svojho Fico zobral bol Lajčák, vieš, však úspešný politik, mega, ako sa to hovorí, diplomat, svetová proste úroveň, však nech vyťahne pár tisíc a dá Vienkovej alebo týmto, vieš. Oni majú tieto Šorošové deti, majú viacero adoptívnych rodičov. Áno, majú svojho filantropa, ktorého meno sa nespomína, ešte aj vládu, ktorá ich financuje. Takže oni majú viacero ale zdrojov. Čom, to sa vieš, potom robia revolúcie. Áno, ale ja hovorím jednu vec. O čom Fico točí? Keď do nich tlačí peniaze a teda, aby sme si rýchlo uvedomili, že naše peniaze. Fico s Lajčákom do nich tlačí, možno aj Soroš do nich tlačí peniaze a títo ľudia za tieto peniaze, teraz Soroš im dáva, to je jedna vec, druhá vec je, že za naše peniaze títo ľudia vytvárajú proti, v prvom rade, že protivládne, to je jasné, ale protislovenské kroky, kroky proti Slovensku ako takému, proti Slovákom a Slovenkám. A Fico sa tvári, ako keby oni bol súčasťou tejto mašinérie. Ako to sme kde? Však stačí si zajsť... A celkovo k tej kauze počuli sme, čo vytvorila prestitútka z denníka N, Todova. Počuli sme pochybného ex-ministra. Počuli sme pochybného ex-premiéra. A teraz, ako hovoríš, a teraz komu z nich veriť? Mne to pripadá, ako keď v liečebni na začiatku, v tom prvom štádiu, ešte keď nie sú výsledky, má lekár gamblera, má narkomana a alkoholika. Všetci tí traja sú schopní robiť čokoľvek, aby sa dostali k svojej dávke. Až kým teda sa nepodarí nejaká úspešná liečba. A teraz každý z nich ho začne presviečať o niečom, klamať, presviečať, hrať niečo. A ten lekár má teraz si povedať, a ja viac verím tomuto gamblerovi. Alebo čo, tento alkoholik je presvedčivejší ako ten narkoman. To je, sú rovnaké prípady, rovnaké diagnózy. Takže veriť prestitútke Todovej z denníka N, veriť pochybným politickým predstaviteľom, no ťažko niekomu z nich veriť, ako to bolo naozaj s tým Vietnamcom. To, čo si povedal, možno, že niektorý z nich neklame.
a možno niektorý z nich hovorí pravdu. Ale komu z nich sa dá dôverovať na prvé počutie? No, oni obidvaja, jak tvoja priateľka Todová, tak môj kamarát s bielým nosom, sa považujú medzi ľudí, ktorým by sa malo dôverovať, lebo oni sú však zastávajú... Ale to všetci traja si o sebe myslia, že by zastávajú sa im malo a zastávali vážne funkcie. Ale všetci traja už predviedli všetko možné, aby im človek absolútne nemohol dôverovať. No, niektorý z nich klame na 100%, hej, takže ako asi tak. A to bude v tomto prípade a v iných prípadoch to bude zase ten druhý, čo klame. Takže ako asi takto to je. Takto to je s týmito ľuďmi a pokiaľ niekto ešte seriózne uvažuje o niečom. Ja sa len pýtam jednu vec, lebo však vieš, zober si, že to bolo po roku, zrazu si niekto niečo spomenul. Mne to pripadá toto účelovo vytiahnuté a verte mi, že Fico sa určite nastávať nebudem. To je ako kampaň MeToo, ktorú sme spomínali. Teraz si spomenie začínajúca hollywoodská hviezda, že vtedy ma znásilnil, teraz to vytiahnem. Možno to tak bolo. Možno si pozerala staré oné sex videá, ktoré natáčala. No to je jedno. Tu ide o to, že zrazu sa celá táto vec vytiahla. Pokiaľ majú títo Robkovia maslo na hlave nejakým spôsobom, je tu, podľa mňa, ale teba môj názor, je tu veľká šanca, že potom, jak Merkelová, tak Európska únia ich vedia chytiť tam, kde ich držia už oligarchovia a postískať trošku. A otázka je, čo z toho padne, lebo keď postískajú, niektorých z nich proste vypadne niečo hnedé a smradlavé. A otázka je, že čo to bude a koľko z toho napadne Slovákom na hlavu. Pretože toto je to najnebezpečnejšie, pokiaľ máte stranu, vládnu, alebo politikov, ktorí sú vydierateľní zo zahraničia. Teraz sa nebavím o Dankovi. Danko ten dobrovoľne robí análny alpinizmus v židovskom štáte. To je niečo úplne iné. Ale títo dvaja a vôbec strana Smer môže byť, ja neviem, že je, ale môže byť vydierateľná zo strany Európskej únie. A potom sa musíte pozrieť potom na V4 a v tej chvíli sme najslabším článkom samozrejme tej V4. No a samozrejme to, že oni to financujú, týchto a tieto Ficové ale a Vajčákové deti je jedna vec. Druhá vec je, čo robí Danko, však to sme si povedali pred pár dňami. No a dnes vybehol ďalší inteligent a samozrejme to si musí... Lebo mne to už začína tak pripadať, že všetci títo ľudia, títo aktéri sa snažia nejakým spôsobom povaliť túto koalíciu a túto vládu znútra. Hej. No ďalším aktérom, ktorý medzi ľuďmi samozrejme si hľadá červené bodíky a neviem, či nedostane čierne, ale vypočujte si súdruha Gajdoša. Svojimi aktivitami sa snažia nahrádzať funkciu štátu. Zabudol som pripomenúť, je to ohľadne slovenských brancov. Tu v oblasti obrany a bezpečnosti, čo už niekoľkokrát aj verejne prezentovali, ale aj praktizovali. Chcem preto zdôrazniť, že vytváranie zoskupení s vojenskými prvkami, ktoré predstavujú paralelu k regulárnym štátnym bezpečnostným zložkám, akými sú napríklad aj ozbrojené sily Slovenskej republiky, predstavujú v podmienkach demokratickej spoločnosti významné bezpečnostné riziko. Fungovanie takýchto skupín mimo zákonný rámec a kontrolu štátu môže závažnou mierou zvyšovať riziko nárastu, radikalizmu a extrémizmu v spoločnosti. Navyše k zvyšovaniu úrovne výcviku organizácie sú využívané aj iné subjekty a sú respektíve boli vykonávané aj za účasti bývalých príslušníkov špeciálnych ozbrojených síl tretích krajín. K zdokonaleniu ich výcviku dochádza za použitia aj ťažkej bojovej techniky vojenskej, síce bez zbraňových systémov, ale v súčasnosti už toto bolo zaregistrované. Realizácia vojenského výcviku musí byť v právnom štáte, ako je naša Slovenská republika, plne riadená, koordinovaná kompetentnými štátmi a orgánmi. Teraz ja len tak musím do toho vstúpiť. Poprvé, tam na začiatku hneď naznačil, že Spojené štáty nie sú demokratická krajina. No a teraz
Fico povedali, že Slovensko nie je právny štát. Gajdoš tvrdí, že Slovensko je právny štát. Jeden z nich klame. Vyberte si. Jeden z nich, buď bývalý predseda vlády, alebo súčasný minister obrany, klame. Chápte to? Proste jeden z nich klame. Ja neviem, aká je pravda, ale jeden z nich klame, pretože tvrdia to isté, teda opačné veci a veľmi, veľmi hlboko antagonistické. A nie súkromnými osobami, či subjektami s podozrivou minulosťou a kontaktami. O to viac mi vadí, samozrejme, že na týchto aktivitách sa aktívne podieľajú aj profesionálni vojaci v štátnej službe. Profesionálni vojaci, ktorí v rámci výkonu štátnej služby nadobudli rôzne vojenské spôsobilosti, vedomosti a tie následne odovzdávajú ďalším civilným osobám v týchto alebo aj v tomto zoskupení. Medzi týmito profesionálnymi vojakmi sú navyše aj takí, ktorí v organizácii pôsobia na ich popredných riadiacich pozíciách, sú autormi strategických či výcvikových dokumentov. Čím zneužívajú, tak ako som spomínal, vedomosti a spôsobilosti, ktoré nadobudli vo zbrojených silách. Na území Slovenska sa tak formuje skupina osôb s vojenskými spôsobilosťami, ktorej aktivity môžu byť zneužité na, nazvem to, nedemokratické účely, či už prospech jednotlivca alebo úzkej skupiny ľudí, ktorí nekonajú v súlade so zahranično-politickou orientáciou Slovenskej republiky, ale v rozpore s bezpečnostnými záujmami našej vlasti. Z dôvodov, ktoré som uviedol, preto príjmeme všetky možné legislatívne opatrenia smerujúce k obmedzeniu takýchto aktivít a príjmeme opatrenia taktiež zamedzeniu participácie našich profesionálnych vojakov na činnostiach týchto skupín. V prípade potreby príjmeme a v súčasnosti aj príjmame účinné personálne opatrenia, vrátanie prepustenia profesionálnych vojakov, participujúcich na aktivitách, či už tohto zoskupenia, alebo jemu podobných, čiže prepustením zo služobného pomeru. Čo na to robíš, Lubo? No tak toto je trlíka. No tak on hovorí o vlasti. Ja neviem, akú on má vlasť pri tomto prístupe, kde má vlastne vlasť. A to jeho vyhrážanie sa, to vyhadzovanie, likvidovanie ľudí, o ktorých on má svoju predstavu, to svedčí teda fakt, čo to máme za politickú garnitúru a koho to idú prenasledovať. Preto ti vravím, že mne to pripadá, ako keby všetci tú vládu chceli povaliť, hej? A neviem, či teraz dúfajú v nejaké nové voľby, aby Fico sa mohol zadnými dvierkami vrátiť do, teda ako predseda vlády alebo do vlády, alebo ich sleničkári. Ja neviem, lebo všetko, čo robia títo ľudia, je len to, že nasierajú doslova do písmena, nasierajú všetkých ľudí na Slovensku a keď budú ďalšie voľby, skončia. Veľmi rýchlo skončia. Lebo čo riešia? Pustili sa do toho, čo vlastne vyhovuje aj opozícii, aj prestitútom. Riešia nočných vlkov, riešia slovenských prancov. Jednoducho tie kauzy, ktoré nahrávajú aj druhej strane, Košer zase rieši Izrael, rieši antisemitizmus, rieši Kotlebu a týmto sa zaoberajú. Ja si myslím, že tu sú oveľa väčšie výzvy a tou svojou činnosťou, lenže oni nie sú schopní. By ľuďom dokázali niečo iné, keby išlo o diaľnice, keby išlo o fungujúce zdravotníctvo, keby išlo o perfektné školstvo. Týmito vecami by niečo dokázali. A niečo sa vŕtajú v týchto smiešných kauzách. Ja si myslím, že to najdôležitejšie dokázali, lebo dokázali presvedčiť dôchodcov, že sa dá žiť z 280 eur a že je to celkom OK. Ešte Fico je na vás samozrejme hrdý. Lubo, čo máš ty nové? No v prvom rade by som poukázal na týchto slušných ľudí, ktorými sme obklopení a ktorí to myslia tak dobre. A nielen u nás, aj v zahraničí tieto typy rôzne havloidné, ktoré sú presvedčené, že všetci ostatní sú obmedzenci a hlupáci. Náš kolega Adrián, ktorý vysiela ráno, chcel dať priestor objektívnej diskusii
pluralite, to, čo chceli od 89. otvorenej diskusii. A keďže pripravoval reláciu na tému Noční vlci, oslovil pána Smatanu. To pána je tam zavádzajúce, ale zostaneme pri slušnosti. A napísal mu: Dobrý večer, pán Smatana, ponúkam vám priestor na diskusiu. Témou budú Noční vlci. Oslovím aj pána Hambálka. Ak máte záujem aj o ďalších do diskusie, oslovte ich, prosím. S pozdravom, Adrian. Nádherná možnosť. Keď sme obklopení samými hlupákmi, prídem, dám také argumenty, že hlupáka absolútne znemožním. Roztrhám Hambálka. Ešte si môžem zavolať do diskusie ďalších. Odpoveď od občana Smatanu: Ďakujem za ponuku, ale nemám záujem. Priestor, ktorý mi ponúkate, je toxický. Užite si ho. No a teraz, ja musím to zdôrazniť. Toto je presne obraz našich poslucháčov, lebo keby ste prispievali viac a viac peniazy, tak by sme nemuseli niekde vysielať z nejakého smetiska medzi toxickým odpadom. Tak, keď sme to... No a preto sa Adrian pýtal: Škoda, ešte vás prosím o vysvetlenie, v čom je ponúkaný priestor toxický? A doplnil: A naozaj, škoda, mohli ste argumentačne túto organizáciu zmiesť zo stola. Presne, dostal priestor. Odpoveď Smatanu: Radšej ušetrený čas venujem komunikácii s normálnymi médiami. On napísal s normálnymi, myslím, že v jeho duchu s normalizačnými, ktoré sa aspoň snažia dodržiavať novinárske štandardy. Videli sme, aké novinárske štandardy dodržiavajú, čo sú schopní obhajovať, vyplodiť a tancovať na hroboch. A príprave právnych materiálov, už je to vyhrážanie. Podnetom na štátnu stavebnú inšpekciu to totiž neskončilo, ako proti Nočným vlkom, samozrejme. Takže toto je komunikácia, toto je odpoveď osloveného človeka o toxicite, užite si to, a normálne médiá a novinárske štandardy. Takže ono, existuje také škaredé príslovie: hač sviniam perly, vyberte si, čo boli perly a kto sú žiaľ tieto svine. A ďalší do tohto spolku, to máme tuto, Smatanu teda. A v Českej republike tá kultúrna úroveň ako, a spôsob vystupovania a tá obmedzenosť mysli, ako sa prejavuje, Jaroslav Hudka. Možno mnohým to už nič nepovie. Spevák, skladateľ, folkový, voľakedy bol vnímaný ako výrazná osobnosť vo folkovom svete, emigroval, žil vo Švajčiarsku, myslím. Nadšenec Havla prišiel a teda revolúcia a na tomto sa zúčastňoval. No a tento slušný človek, humanista, podkutý západnou demokraciou, zložil najnovšie pesničku. Pesnička, keď chce na niekoho zautočiť, veľmi kultivovaným spôsobom môže. Pozrime sa na Karla Kryla, pozrime sa na Jarka Nohavicu. No ale tuto máme havloidnú modlu, Hudka. Na čo sa zmohol? Napísal skladbu Miloš a Zubatá. Samozrejme proti Zemanovi. Môže mať výhrady, ale hovorím, v rámci tejto skladby tam spieva, že Hradčany sú žumpa. Miloš je opilec a vlastizradca. Áno, dá sa to spievať, ale dalo by sa doplniť iné meno. Miloš aj Vašek. Vašek Havel bol tiež opilec a vlastizradca. A tiež Hradčan urobil žumpu. Lenže tentokrát sa používa Miloš. Keby bol Bystrý Hudka, veľmi kultivovaný, ako to urobil Karel Kryl, ako zahníva demokracia a kto jej vládne. Nie, on píše o Milošovi v prvom rade. A ešte mu žela smrť. Kosa teraz dopadla prudko. A ideme ďalej. Sprosťák, ožran, tlčhuba, vidlák a tak ďalej. To bol náš český prezident, to už ako po smrti. Miloš je zrútený, oči má vyvrátené, hotovo, koniec a basta. Anieli sú šťastní a radostní, spievajú Václavský chorál, Zubata je na káre pohrebnej a už je po Milošovi. Toto sú slušní ľudia. Toto sú texty želajúce smrť ešte žijúcemu človeku. Lebo dalo sa vtipnou formou upozorniť na negatíva Miloša Zemana. A takisto tento vulgárny text a takéto vulgárne želania, keby boli v súvislosti s Havlom a takisto opodstatnené, to by bol dôkaz úpohosti, obmedzenosti, stupidity a tak ďalej a tak ďalej. Hoci mnohí ľudia už teda Jaroslavovi Hudkovi riadne nakladajú, ale tento kultivovaný demokrat, ktorý neznášal komunistický režim, jeho primitivizmus, jeho vulgárnosť a podobne, jeho prenasledovanie, je schopný na staré kolena, lebo to nie je puberťák,
je schopný vyplodiť niečo také. To je úroveň tých slušných ľudí, keď si strhnú masku alebo sa prejavia emotívne, vidno, čo je to, jak v češtine, keby som Miloša Zemana citoval, povl, lúza, spodina a podobne. Takže však, toto je však obraz, ako každý správny bolševik všetkými možnými prostriedkami. Revolúcia no bude, máme, aj keby neviem, čo bolo. Tak. Potom tu máme ďalších slušných aktivistov, noční vlci, večná to téma. A keďže sa to už mediálne rozmazalo, keďže už aj politicky sa to rozmazalo, no a teraz sme sa dozvedeli hlas ľudu. Proti nočným vlkom protestujú už aj ľudia z Dolnej Krupej, ich susedia. Samozrejme, to má mediálnu podporu. Spomeňte si, keď v Gabčíkove v 2015 bolo referendum, keď obyvatelia Gabčíkova nechceli imigrantov, aby im ich tam nasačkovali na základe Rakúsko-Slovenskej dohody. A prišli sa správy, boli jasné, referendum je platné, obyvatelia Gabčíkova utečencov v obci nechcú, potvrdili svoj postoj. V referende odmietli umiestnenie 500 migrantov z rakúskeho tábora vo svojej obci a podobne. Vtedy prišlo k urnám 2603 ľudí. Čiže 58% oprávnených voličov. A z nich 96% sa vyjadrilo, že je proti zriadeniu dočasného utečeneckého tábora v Gabčíkove. A vtedy reagovala Butorová babka toho času prezident Kiska, keď sa mu nepáčilo, čo títo občania v Gabčíkove, čo títo obmedzenci, Butorová babka si to myslela, nepovedala, ale vydala takéto vyhlásenie. Myslím, že výsledok referenda, ktorý by bol podobný kdekoľvek na Slovensku, čiže všetci ste xenofobovia, je dôsledkom viacerých chýb, ktoré sa stali aj v našej domácej debate na Slovensku. A myslím si, že je najvyšší čas, aby sme všetci ľudia zodpovední za riadenie štátu jasne povedali slovenskej verejnosti. Budeme štátom, ktorý postaví na svojej hranici múr, a budeme teoretizovať o tom, čo by mali urobiť iní, alebo sa budeme na spoločných rozhodnutiach aj podieľať a na seba zoberieme aj časť svojej zodpovednosti za našu Európu. Pri ochrane hraníc Európy, ale aj tu vo vnútri Európskej únie, kam sa už utečenci uchýlili v ohrození holého života. Veľmi pekne, solidárne vyjadrené, že čo títo xenofobovia v Gabčíkove, prečo nechcú pomáhať? Prečo sa nesprávajú európsky, dovolili si v referende. Takto schytali od Butorovej babky. Ale referendum v Dolnej Krupej, tam sú nadšené médiá. Aj, no médiá sa už vyjadrujú, politici ešte čušia, ale vlastne podkladajú pod tento kotol s tým, teda, že niektorí obyvatelia Dolnej Krupej žiadajú rezort vnútra aj obrany, aby zakročil proti nočným vlkom v ich obci. A tú základňu nočných vlkov v Dolnej Krupej pri Trnave si neželajú ani viacerí miestni obyvatelia. S tým, a médiá už tomu robia reklamu, že 200 osobností, vieme, čo sú to za osoby, osobnosti podľa médií, prezident Andrej Kiska, sa vyjadrili k tomuto a na internete sa už aj objavila výzva samotných Dolnokrupčanov. S tým, že vo výzve sa píše, že ich noční vlci v obci znepokojujú, a to z viacerých dôvodov. A už je tam spomínaná polovojenská organizácia, mocenské záujmy cudzieho štátu a tak ďalej a tak ďalej. A argumentujú tým, že základňa nočných vlkov je v rozpore s územným plánom obce, keďže miesto, na ktorom stojí, je vyhradené pre poľnohospodársku úsadlosť. Dochádza k porušeniu stavebného zákona. Dobre Smatana hovoril, že to ešte nekončí týmto sťažnosťou na porušenie stavebného zákona a tak ďalej, pretože nebol povolený kolaudačným rozhodnutím tento účel, na ktorý je táto stavba. Takže žiadajú starostu aj obecné zastupiteľstvo, aby zakročili a nevyhoveli prípadnej žiadosti o zmenu účelu stavby. A obracajú sa na rezorty vnútra, obrany a tak ďalej. V Dolnej Krupe žije asi 2200 obyvateľov. Organizuje tú výzvu akýsi Tomáš Bohunický a zatiaľ ju podpísali desiatky ľudí. Desiatky, neviem koľko desiatky, očakáva sa, že ich bude ešte viac. Je zaujímavé, či to bude mať takú podporu ako reakcia v Gabčíkove na imigrantov, alebo koľko z tých 2200 obyvateľov, respektíve voličov, koľko ich je tam a koľko túto výzvu podpíše. Takže aj tento aktivista Tomáš Bohunický hovoril o tom, že nálady v obci sú tak pol na pol.
Veľa ľudí o nich počulo, niečo im to hovorí ako o nočných vlkoch, ale nič viac nevedia. No ale je tu kampaň, je tu Butorová babka, sú tu médiá, je tu tento aktivista, takže pekne to budú rozvíjať a podobne. No a tento dokument s podpismi Dolnokrupčanov chcú predložiť na rokovanie obecného zastupiteľstva, ktoré schvaľuje zmeny územného plánu, s tým teda, že sa chcú dočkať nejakej zmeny. Ale to sme už spomínali, základňu s vojenskou technikou v Dolnej Krupej už preverovala polícia. Zistila, že tanky v objekte nemôžu strieľať a podľa policajného stanoviska nie je tu žiadne protiprávne konanie, priestupok ani trestný čin. No a na základe toho, že to polícia vyhlásila, od koho to schytala? Od Butorovej babky, od Kisku, ktorý sa vyjadril, že čakať, kým spolok slúžiaci cudziemu štátu začne porušovať zákon, je úbohá bezpečnostná stratégia. Aha, v prípade nočných vlkov. A čakať, kým imigranti budú porušovať zákon, vnucovať svoju vieru, páchať násilie, ťažiť do sociálneho systému, parazitovať, byť agresívny, tak ako to vidíme v západnom svete, tam sa prečo preventívne nič neurobilo? Prečo sa čaká, až kým niečomu takému to dôjde? Takže to nie je úbohá bezpečnostná stratégia. Celá Európska únia má úbohú bezpečnostnú stratégiu, pretože čaká, kým sa bude porušovať zákon, kým budú atentáty. Je zvláštne, čo sú schopní títo politickí prostitúti a prestitúti tvrdiť, keď im to vyhovuje. A keď čušia, keď je to obdobný prípad, ale sú za to, aby sa v podstate nič také nedialo. Dobre, dáme prestávku, Ľubo, a potom môžeme ešte pokračovať s týmto. Dobre. A pre poslucháčov, ktorí ste videli tú tlačovku dneska toho Gajdoša a vravíte si, že oha, Lichtner nepustil začiatok, to je pán, to je ušlachtilý človek, podzniesol sa na tom. Nie, chlapci, ja som prízemný a mrzký, samozrejme. Dobrý deň, ďakujem, že ste pozvali naše prijatie. Vítajte do ďalšej časti dnešnej informačnej vojny. Lebo ešte si chcel nejakú správu dať? Ešte jednu správičku, kým sa pustíme do tieňového moci pána, dalo by sa povedať, alebo geostratega, ktorému načúvajú takmer každý z posledných amerických prezidentov. Ale ešte k tej propagande, ktorá sa šíri a ktorá má podporu, denník N sa nám teraz pochválil, že dosiahol za prvý polrok prevádzkový zisk 122 000 eur. No, ono sa to podniká v rámci mediálnej sféry, keď na začiatku vám niekto šupne miliónik a ešte kto vie, aké iné zdroje sú. Máte podporu politického establishmentu, prezidentskej kancelárie, propagandu zo zahraničia, no tak potom sa ľahko napreduje. Ale len tak pre zaujímavosť, kto už všetko tam teda pôsobí, pochválili sa, že už tam nastúpil reportér Andrej Bab. No aké to prekvapenie. Ďalšie, čo sa týka metropoly Bratislavy, tu sleduje vývoj bývalá redaktorka RTVS Lucia Osvaldová. To sú tí nešťastníci, ktorí sú ohrození, lebo oni majú hypotéky a oni v mene svojho názoru takto bojovali. Ja už som vtedy hovoril, oni si hravo nájdu zamestnanie kdekoľvek inde, lebo drvivá väčšina mediálnej scény mainstreamovej, 99,5%, je v rukách tohto komanda N, nenávistia normalizácie a ľudí podobne uvažujúcich. Takže žiaden, oni sa neocitnú na dlažbe, oni nemusia zmeniť zamestnanie, oni pekne budú pokračovať vo svojej propagande, len nie vo verejnoprávnej inštitúcii. No a denník nenávisti má aj svoje diskusie, kde v úlohe moderátorov pripudli ďalší, k Monike Tódovej dnes spomínanej, sa už pridal aj manžel Mirek Tóda, aspoň to majú v rodine, Jan Nemed a Oliver Rehák. Takže známe sú tieto postavičky, kto je kto, čo šíria. No a to je tá kvalitná žurnalistika, o ktorej je Smatana presvedčený, že tá niečo ľuďom dáva. A informácie oni účelovo vyberajú. My takisto chceme dávať informácie, ktoré sa v mainstreame neobjavia. Takže pokiaľ aj z času na čas zaznela tá kritika, že vy tiež účelovo vyberáte určité veci, no veď nebudeme to isté opakovať, čo dáva mainstream. Takže dávame niečo, čo s čím veľmi mainstream nenarába, ignoruje, alebo spomína okrajovo, alebo nie vo všetkých súvislostiach. Takže kto je sivá eminencia Henry Kissinger, ktorý aj dnes šepká do úška súčasnej hlave štátu, akú geopolitiku presadzovať, akú geostratégiu uplatňovať?
Tí, ktorí dlhšiu dobu sledujú či už americkú politickú scénu alebo medzinárodné dianie, vedia veľmi dobre, kto je Henry Kissinger, ale tí, pre ktorých je to neznáme meno alebo vedia len oficiálny životopis, tak si trošku povedzme, kto je Henry Kissinger. No, v prvom rade mu slúži dobre zdravie, má už 95 rokov. Už niekoľko desaťročí je to sivá eminencia americkej geopolitickej stratégie. Je členom všetkých zoskupení v zákulisí mocenských garnitúr. Bilderberg, trilaterálna komisia, výbor pre zahraničnú politiku. Začínal ako 15-ročný židovský chlapec, ktorého rodina emigrovala pred nacistami z Nemecka, to dotiahol až na vrchol amerického establishmentu. Absolvoval Harvard s doktorátom z filozofie a slúžil piatim americkým prezidentom v 55. až 77. od Eisenhowera cez Johnsona až po Forda ako poradca, predseda Rady pre národnú bezpečnosť a minister zahraničných vecí. Ako sa dostal do Bieleho domu? Náhodička. Nielen preto, že má správny pôvod a nielen preto, že absolvoval Harvard, ale ako poradca miliardára a neskôr viceprezidenta Nelsona Rockefellera. Už v 55. sa minulom storočí 1955 sa Kissinger stal členom výboru pre zahraničné vzťahy. A to je mocenské zoskupenie vplyvných ľudí, ktoré určovalo a určuje americkú zahraničnú politiku bez akéhokoľvek mandátu verejnosti. Výboru predsedal David Rockefeller, generálny riaditeľ banky Chase Manhattan. Kissinger bol vo výbore prominentom a chránencom Nelsona, jedného z Davidových bratov. A práve David Rockefeller založil o 20 rokov neskôr ďalšie tieňové zoskupenie, trilaterálnu komisiu, aby sa formovala taktika na linke Spojené štáty, Európa, Japonsko. Preto trilaterálna. A v prejave pri príležitosti 25. výročia trilaterálnej komisie vyhlásil Kissinger. V roku 1973, keď som slúžil ako minister zahraničných vecí, sa David Rockefeller objavil jedného dňa v mojej kancelárii, aby mi povedal, že si myslí, že potrebujem trochu pomôcť. Aké životné šťastie. Zrazu príde Rockefeller, vie za kým a vie prečo a príde vám pomôcť. A vedel presne, o čom hovorí a Kissinger to veľmi správne pochopil. Jedna z jeho takých zaujímavých myšlienok. Keď ovládate ropu, ovládate národy. Keď ovládate jedlo, ovládate ľudí. Takže na čo sa asi sústreďuje politika? Nie na demokratické princípy, na zdroje. A prostredníctvom zdrojov ovládať ostatných. To je dokonca nositeľ Nobelovej ceny mieru. Dostal ju za odchod amerických vojsk z Vietnamu a uzavretie mierovej dohody v Paríži v 73. Na začiatku bol zastancom tvrdej línie, no a keď zistil, že vojenskou akciou ani bombardovaním to nepôjde, stala sa z neho holubička mieru. Ale organizácie na ochranu ľudských práv ho obvinujú z vojnových zločinov vo Vietname, Laose, Východnom Timore a v Čile. Úrady vo Francúzsku, Brazílii, Čile, Španielsku, Argentíne ho chcú vypočúvať v súvislosti s jeho zahranično-politickými aktivitami, preto nemôže cestovať hoci kde. Stačí, že sedí v Spojených štátoch. Kissinger napríklad nariadil tajné bombardovanie časti Kambodže so 100-tisícovými obeťami, ktoré navyše umožnilo nástup Červených Kmerov, komunistickej genocidy. Zaujímavé však, ako sa nám zrazu prelínajú bolševici, západní imperialisti, Spojené štáty, Červení Kmerovia a podobne. Prikázal aj bombardovanie Vietnamu v posledných fázach vojny, hoci už bolo zbytočné a prinieslo množstvo obetí. Potom dostal Nobelovú cenu. Podporoval indonéskeho diktátora Suharta, ktorého armáda pri obsadzovaní a počas okupácie východného Timoru zmasakrovala 200-tisíc ľudí. Zohral aj dôležitú úlohu pri zvrhnutí Allendeho vlády v Čile a nástupe Pinocheta. Takže vzhľadom na zločiny Pinochetovej chunty na Kissingera je vydaný zatýkač vo Francúzsku a Španielsku pre jeho podiel na zabití španielských a francúzskych občanov. A Davidovi Rockefellerovi totiž nevyhovovali v 70. rokoch opatrenia Allendeho vlády v Čile. Môžeme si povedať, bude to druhá Kuba, bol ako Castro, ale ten princíp. Rockefellerovi to nevyhovovalo, pretože Chase Manhattan Bank mala v tejto krajine svoje záujmy. A podľa Rockefellera akcie Allendeho vlády vážne obmedzovali operácie zahraničných korporácií. Takže internetový server Global Research priniesol v lani satirické vyjadrenie Henryho Kissingera, ktoré vystihujú jeho nemediálnu tvár. Spojené štáty porazia Čínu a Rusko.
konečným klincom do rakvy bude Irán, čo je samozrejme hlavný cieľ pre Izrael. Dovolili sme Číne, aby zvýšila svoju vojenskú silu a Rusku, aby sa zotavilo zo sovietizácie, aby sme im poskytli falošný pocit odvahy, čo ešte rýchlejšie urýchli ich pád. Sme ako ten rýchly pištolník, ktorý dovolí sedliakovi pozdvihnúť zbraň a keď to skúsi, tak je po ňom. Nadchádzajúca vojna bude tak krutá, že z nej vyjde len jedna superveľmoc. A to budeme my. To sú myšlienky nositeľa Nobelovej ceny mieru, Henryho Kissingera, ktorý ešte pred voľbami sľúbil Hillary Clintonovej, že jej bude radiť, aby v 2016 vyhrala súboj o Bielý dom. Nevyhrala, ale Kissinger po voľbách označil Donalda Trumpa za osobnosť, ktorá nemá v moderných amerických dejinách obdoby. A varoval teda, že netreba posudzovať Trumpa podľa jeho predvolebných vyhlásení. Čiže už sa niečo pieklo. A Donald Trump v rozhovore s denníkom The Atlantic vyhlásil teda, že Donald Trump a jeho výhra v prezidentských voľbách znamená vnútornú revolúciu. A zaujímavé, že v tejto kampani, ktorá teraz je, on už vtedy vyhlásil, teda už v 2016, že neverí, že novozvolený prezident je obhajcom Kremľa a nemyslí si, že sú vopred stanovené budúce prístupy jeho politiky voči Rusku. A na otázku, či Moskva môže v tomto prípade mať nejaké výhody z volebných výsledkov, vtedy povedal, najpravdepodobnejšie Putin zaujme vyčkávaciu pozíciu a uvidí, ako sa bude situácia vyvíjať. Rusko a Spojené štáty sa navzájom ovplyvňujú v oblastiach, kde nikto z nás nemá kontrolu nad všetkými prvkami, ako je Ukrajina a Syria. A k otázke, čo by mohli výsledky volieb znamenať v súvislosti s úlohou Ameriky vo svete, Kissinger povedal, že doteraz vnímal, že medzi zahraničnou politikou elity USA a občanmi sú evidentné medzery a teraz to môže byť prekonané. Čiže to je jeden z tých možností, že Trump svojou retorikou v podstate získal si ľudí, pretože hovoril niečo iné a tým pádom sa dostal aj do tejto pozície. A keď zostavoval Trump svoj tím, tak opäť rokoval s Henry Kissingerom. A vtedy len bola informácia, to bolo v 2016, že hovorili o Číne, o Rusku, Iráne a Európskej únii. Vieme, čo povedal Kissinger v súvislosti s tým, ako to má vyzerať a čo má byť s Čínou a s Ruskom. A dokonca poskytol rozhovor pre Českú televíziu v 2017 začiatkom s tým teda, že nástup diplomacie nového amerického prezidenta Donalda Trumpa je mimoriadnou príležitosťou. V čom mimoriadnou? Paula Craiga Roberta poznáme ako autora, ktorý sa tiež venoval bezprostredne po víťazstve Trumpa a v súvislosti s Kissingerom. A už vtedy si kladol otázku, čo má v pláne Henry Kissinger. A uvádzal to, ako vtedy, už teda v decembri 2016, agentúra Sputnik uviedla, že bývalý americký minister zahraničných vecí Kissinger radí novozvolenému prezidentovi Trumpovi, ako zblížiť USA a Rusko ako protipól Číny. A že starý mazak Kissinger má v úmysle využiť Trumpove odhodlanie a urovnanie vzťahov s Ruskom na odtrhnutie Ruska od Číny. Takže Paul Craig Roberts vie, o čom hovorí, pretože Kissinger bol jeho dlhoročný kolega v Centre pre strategické a medzinárodné štúdie. A takisto vie, že vo vnútri Ruska existujú proamerické elity a pre ne sa vypracováva čínska hrozba, ktorú možno použiť v ich úsilí priviesť Rusko pod krídla Západu. Pokiaľ sa im to podarí, tvrdí Paul Craig Roberts, ruská zvrchovanosť zmizne rovnako ako zvrchovanosť akejkoľvek inej krajiny v aliancii s USA. A na jednej z tlačových konferencií prezidenta Putina sa novinár Marat Sagadatov opýtal, či sa nedostalo Rusko pod vplyv cudzích záujmových skupín. Keď Kissinger hovorí, že sú tam také skupiny, ktoré by tlačili k tomu, že Rusko má mať bližšie k Západu a ísť proti Číne, tiež to má svoju logiku, ale pokračujeme v tomto výklade. Keď aj Marat Sagadatov nahlas povedal, naša ekonomika v Rusku, naša ekonomika, priemysel, úrady a agentúry sú často riadené nariadeniami stanovenými medzinárodnými organizáciami a sú spravované poradenskými firmami. Dokonca aj v obrane krajiny pôsobia zahraniční poradci a auditori. Takže niektoré ruské kruhy majú obavy,
čomu by mohol viesť určitý zahraničný vplyv, hoci navonok teda vystupuje Kremeľ ako nezávislá krajina. Ale opäť pokračuje Paul Craig Roberts so svojimi znalosťami. Ideológia neokonzervatívcov, týchto neokonov, bola implementovaná do oddelenia CIA, do ministerstva zahraničných vecí, do Pentagonu. Neokoni, neokonzervatívci majú vplyv v médiách, na univerzitných fakultách, nadáciách a v Rade pre medzinárodné vzťahy. To je to isté, čo u nás neoliberáli a vyzerá to podobne. Ale Paul Craig Roberts vyjadril obavu, či Trump zvíťazí nad týmto sprisahaním neokonov. Pretože zdá sa však úplne jasné, že skutočne myslí urovnanie s Ruskom vážne. Napriek tým rôznym vyhláseniam, ktoré sú, ale predsa je tu ten pokus dať to s Ruskom do poriadku. A Paul Craig Roberts pôsobil v Reaganovej vláde a pripomína, keďže tam pôsobil, trošku iný výklad, ako my sme počúvali. On hovorí, že Donald Reagan, bývalý americký prezident, nikdy nehovoril o víťazstve v studenej vojne. On hovoril o jej konci. Aj ďalší členovia jeho vlády sa vyjadrovali v podobnom duchu. A Reagan vyhádzal a súdne stíhal tých neokonzervatívcov v jeho vláde, ktorí konali za jeho chrbtom a porušovali zákony. Ako uvádza teda Paul Craig Roberts, americký vojensko-bezpečnostný komplex nechcel, aby Reagan ukončil studenú vojnu, pretože stratili zdroj moci a peňazí. Preto je večne potrebné, aby Rusko bolo nepriateľom. A tá zmena, ako sa zdá, už začala v 2017, keď poradca Henryho Kissingera a riaditeľ poradenskej spoločnosti Kissinger Associates Thomas Graham v interviu pre ruskú službu Hlasu Ameriky navrhoval postupné zrušenie sankcií proti Rusku. Tu už je Kissingerova taktika. S tým, že by sa zmiernili sankcie výmenou za určité akcie Moskvy a tým by sa urovnala kríza. Dokonca hovoril, že v súvislosti s Krymom Graham odporúčal akýsi kreatívny prístup, čo by bolo priateľné pre Ukrajinu, Rusko, USA a EU. To sme hovorili aj my. Nech si všetci sadnú a sa dohodnú, aby sa našlo priateľné riešenie namiesto občianskej vojny. A Graham, ako Kissingerov poradca, pokračoval ďalej. Treba brať ohľad na želanie obyvateľov Krymu, ale bez poškodenia ekonomických záujmov a bezpečnosti Ukrajiny. Ale v tomto sa teda nepokračuje. V 2017 v lete aj Putin prijal v Moskve Henryho Kissingera. Henry Kissinger je pri Trumpovi, Henry Kissinger je pri Putinovi. S tým teda, že Kreml uviedol, že Kissinger prišiel do Ruska na fórum Primakov Readings, to je také fórum expertov nazvané po bývalom ruskom premiérovi, ktorý tiež chcel to zmierenie rusko-americké. A Kissinger potom bol zase na konferencii v Londýne a tam varoval, že nemá sa Rusko vzdialovať od západných susedov, s tým teda, že Putin napokon bude usilovať o spoluprácu. A teraz najnovšia informácia, ktorú priniesol server Daily Beast, s tým, že Amerika má novú stratégiu. Vymyslel ju Henry Kissinger s tým, že prevrátil naruby to, s čím menil svet v 72. Čo to bolo v tom 72.? V 71. oznámil z ničoho nič americký prezident Richard Nixon, že poletí na návštevu Číny. Celé to vymyslel a na tej tajnej ceste a tú tajnú cestu na tajnej ceste v Číne toho dohovoril Henry Kissinger. Rýchly ťah a veľmi jednoduchý. Spojené štáty stoja proti bloku Sovietsky zväz Čína. Otázka je, ako to aktívne využiť a vyriešiť to tak, že preberieme Čínu ako Američania Sovietskému zväzu. Táto taktika, ktorá sa má teraz uplatniť, má byť naopak. Prebrať Rusko zo spojenectva Číny k sebe, k Spojeným štátom. Je to údajne na papieri, šuška sa o tom. Ale Donald Trump sa už v tomto smere aj prejavuje. Je to tá otázka vychádzať s Ruskom a má to svoju logiku aj širší zmysel. Takže v podstate ide o to, aby sa Amerika spojila s Ruskom proti Číne a tým jej pristrihla tie rastrúce krídla. Toho, čo sa dostalo vonku, Kissinger vychádza z jednoduchej úvahy. Rusko a Čína sú pre Spojené štáty dvaja hlavní rivali. To je problém, pretože Amerika nemá silu a možnosti čeliť obom krajinám naraz. Ruská hrozba
o ktorej sa v Amerike síce hovorí od rána do večera, je nafúknutá z vnútropolitických dôvodov. Daily Beast to takto uvádza. Čína je iná váhová kategória. Čína tým zdvorilým postupom, ale tlakom prerába svet. Takže je menej americký a viac čínsky. Záver. Čína je skutočná hrozba pre americkú pozíciu superveľmoci číslo 1. Rusko nie je pre Čínu hrozbou. Naopak, snaží sa s Čínou vychádzať, pretože aj v ich vzťahu, my sme už hovorili minule, čo sa deje na Sibíri a aké sú problémy, je to potenciálna korisť. Čína pomaly vytláča Rusko zo Strednej Ázie, je veľkým odberateľom surovín a navyše Rusko musí byť strehu, to čo sme spomínali, pre juhovýchodný Sibír, pre juhovýchodnú Sibír, ktorá je na ruskej strane pustá a na čínskej už prepchatá ľuďmi, ale ich ľuďmi. Inak takto, treba naozaj zdôrazniť, že Číňania to robia veľmi inteligentne a preto ani veľa o nich nepočujete. Oni robia, robia však do Afriky, tam koľko nainvestovali. Afriky, v Afrike, v Ázii, v Rusku, oni... spolupráca s Európou, hodvábna cesta, veď to je všetko fajn, len rovnako sa za tým skrýva hegemonizmus a mocenská pozícia. Áno, čiže, áno, to je pravda. Ak by mal niekto z dvojice Čína, Rusko záujem na akejsi svadbe z rozumu s Amerikou, to bude Rusko. Zatiaľ, čo Nixon prebral Moskve Peking, Trump by mal teraz podľa Kissingera prebrať Moskvu Pekingu. Nejde o to, že aby Spojené štáty za každú cenu boli za dobre s Ruskom. Ide o to, aby ho mali proti Číne. Takže Kissinger je človek, ktorý reaguje pragmaticky. Nedá sa povedať, že je zaujatý alebo proti niektorej z tých stran. Je geopolitický šachista, ktorý vidí ďalej. Predstaviteľ akýsi, ale americkej reálnej politiky, ktorá verí, a to by bolo teda, aj my to naznačujeme často, musí byť rovnováha sil a vybalancované záujmy. Aby každý bol určitou protiváhou a nemohol jeden hegemon diktovať. No a svojím spôsobom je to do značnej miery aj americká sebaobrana, pretože Rusko a Čína spolu zatiaľ vychádzajú a keby sa dali skutočne dokopy, ale aktívne, Z hľadiska amerického to by bol smrtiaci pár. Ale má to dve slabiny, ako sa uvádza aj v Daily Beast. Tá prvá spočíva v tom, že Putin nemá dôvod tančiť výhradne z USA alebo s Čínou, keď môže tančiť s oboma naraz, podľa vlastných záujmov. Za druhé ide o to, že Rusko má v USA zlý zvuk. Že Trumpovi to nemusí prejsť tento ťah s Moskvou, hoci mu to radí Kissinger, pretože už to ukázal ten mediálny krik a určitých kruhov Deep State po samite s Putinom. To nemá žiadnu podporu. A o stretnutí Trumpa s Putinom v Helsinkách, ktorý podal, bolo to stretnutie, ku ktorému muselo dôjsť. Prihovaral som sa zaň už roky. A Kissinger teda o tomto hovoril, že už roky sa presadzovalo, aby sa toto, k tomuto došlo, aj v súvislosti s inými prezidentmi. A v interviu pre televíziu CBS vyjadril pochybnosti nad zmyslom, ktoré by malo ruské zasahovanie do amerických volieb. Kissinger to spochybňuje. A Kissinger nie je prvý, kto Trumpa postrkuje do tej konfrontácie s Čínou a skôr zbližovania s Ruskom. To už presadzoval Steve Bannon, bývalý poradca prezidenta. Takže v Bielom dome je určitý potenciál, aby Moskva videla Peking ako hlavného nepriateľa a to ju vlastne posunulo v spolupráci so Spojenými štátmi. Takže toto je rozohratá geopolitická hra, veľmi zaujímavá a Kissinger, aj keď má vyše 90 rokov, je stále veľmi vplyvná postava. Tuto vidieť tú reálnu politiku a tú šachovú partiu, s kým ako narábať, ako s Ruskom, ako s Čínou, ako taktizovať. Takže toto sú tí veľkí hráči, ktorí sú v pozadí. A navyše ho aj je vidieť, ale znovu sme tam počuli, podľa mňa, aj tak ako urobil kariéru, určite neprerušil kontakty s Rockefellerovcami. Takže o čom sa tu rozprávame, keď nám mainstream tvrdí, že to sú nezmysly, niečo pozadie, aby bolo. Na čo je výbor pre zahraničnú politiku? Na čo je trilaterálna komisia? Na čo Bilderberg je už preflaknutý a všeobecne známy? Takže tieto tieňové spolky, tie si posúvajú tie šachové figurky a dosadzujú generálny tajomník NATO, premiér, kto kde bude na akej pozícii, eurokomisári, preto aj chodia na tie stretnutia alebo majú svojich emisárov. A špinavú prácu urobia prestitúti, pretože im urobia kampaň. A žiaľ, naivný volič to častokrát zožerie. Preto je pre nich nebezpečná alternatíva a preto sú pre nich nebezpečné, oni tomu hovoria populistické a
skôr ich možno nazvať antisystémové strany. Tak vítajte v druhej hodinke dnešnej informačnej vojny. Verejnoprávna RTVS postupne doplňa redakciu spravodajstva. Pohyby v nej zapríčinil odchod viacerých redaktorov v uplynulých týždňoch. No a namiesto nich postupne hľadajú náhrady. Mená prichádzajúcich redaktorov RTVS zatiaľ odmieta povedať, odvolajúc sa na ochranu osobných údajov. Zatiaľ údajne majú nových 6. Čo za ten rok sa také udialo, Ľubo? Práve prešiel rok potom, odtedy teda, ako riadi verejnoprávnu inštitúciu, v úvodzovkách verejnoprávnu ešte stále, Jaroslav Rezník. No a od začiatku bol teda terčom prestitútov. Najprv to boli politické útoky, mainstreamové útoky, no a potom vnútorný rozklad, keď vlastne zamestnanci spravodajstva tzv. Verejnoprávnej televízie v podstate boli tým komandom N v tom duchu, ako denník, ako normalizácia, nenávisť a hlavne neoliberálny diktát. No a tí vlastne vypovedali poslušnosť a začali si určovať, kto by mal byť vo vedení, kto by mal riadiť. Ja už som sa viackrát tomu vyjadril, že presne títo ľudia tolerovali, keď boli likvidovaní iní ľudia a mali, ani nemali šancu dať takéto požiadavky a vtedy im to neprekážalo. Vtedy im neprekážalo, že ľudia s iným názorovým zameraním, pričom v tej verejnoprávnej inštitúcii boli aj také časy, hovorím z osobnej skúsenosti, keď boli aj rôzne názory, ale to bolo vždy krátkodobé a vždy teda sa napokon určil ten štýl, ktorý si predstavoval šéfredaktor, vedúci vydania, žiadne rozdielne názory sa netolerovali. Ako hovorím, bolo obdobie, že tam mohol prísť aj ekonom Vitkovič, aj ekonom Stanek, alebo pán Škvrnda, teraz už znovu môže. Ale medzi tým sa vypracovali tie listiny a už tam boli len zo Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku a prípadne Globsek a už bol len jednostranný názor. Na teraz im Jaroslav Rezník, môžeme si o ňom myslieť, čo chceme, predchádzajúcu jeho činnosť alebo akými ľuďmi sa obklopil, ale od začiatku im prekážal a keď ste mali možnosť aj sledovať jeho zvolenie a tá kampaň, ktorá bola, tak keby sa dalo a liberáli vyhlasovali svätých, tak Vašo Mika, bývalý riaditeľ a figurka z Markízy, ten by bol určite mediálne svätý. Keby sa to dalo, lebo ódy, ktoré sa tam spievali a títo oddaní príslušníci komanda N išli za neho život položiť, no bodaj by nie. Mali rovnaké názory, boli za to krásne platení, mali akýsi štatút odborníkov a hviezd mediálnych, dalo by sa povedať, alebo spravodajských. No a zrazu im to prišiel niekto nabúrať. Takisto, ako ich vedenie a ich nastupujúce komanda búrali predtým, či už redakciu, či už určité pozície. Stalo sa len to isté. Na čo samozrejme sú alergickí každý, kto nie je pri moci. A ako konštatuje náš spoločný kamarát Peter Bárdy z určujúceho Ringier Axel Springer, dostaneme sa na konci potom k ďalším majiteľom, ale kto ovláda mediálnu scénu, ako som už naznačil, či už Penta alebo pán Siekel, ale dostaneme sa postupne k tomu. No ale teraz sa pustili teda do Rezníka, že čo sa stalo príchodom Rezníka pred rokom na pozíciu generálneho riaditeľa RTVS, pretože on mal údajne dva ciele. Okrem uspokojenia osobných ambícií, ktorý riaditeľ v RTVS si neuspokojoval osobné ambície. Mika, ktorý bol na každej párty, na každej akcii, ten ešte je honorárny konzul dokonca Mexika, ten nemal osobné ambície. A ďalším bolo upratanie spravodajstva RTVS. To sa dialo vždy. S každým riaditeľom a s každým šéfredaktorom. Niekedy vo väčšej miere, niekedy menšej miere, záviselo od človeka. Ale upratovanie bolo vždy. Neviem, kde bol doteraz Bárdy, či bol v Kostarike, alebo na Bahamach, alebo teraz prišiel. Len keď bol mediálne svätý Mika riaditeľom. Lebo toto sa dialo vždy. Lenže teraz sa to dialo v ich duchu. Takže to bolo v poriadku. Aha, Rezník prišiel s niečím iným, verejný nepriateľ. Takže ďalší cieľ, ktorý hovorí politici, podporu, cieľom bolo, aby mali politici svojho generálneho. To bolo aj predtým. Častokrát sme o tom hovorili, ako minister kultúry šiel život položiť za Vaša Miku. Paradoxne. Ktorý bol úplne z iného tábora. Neviem, ale neviem, či ich život chcel pokladať, ale položil. Áno, položil. Áno, na položil. Lopatky veľa vecí. Čokoľvek iné. A pokiaľ ide o tie výhrady,
a výhrady napríklad o hodnotenia doterajšej činnosti alebo za Miku, ktoré bola tak... Kritizujeme SNS-ku, to je pochopiteľné za tú politiku, ktorú predvádza, ale celkom výstižne to povedal poslanec Anton Hrnko za SNS-ku, keď hovoril o fungovaní a kvalite RTVS-ky. Ja hovoril, už ten proces, ktorý bol predtým, že sa zlúčila RTVS, teda rozhlas a televízia, vlastne s tým prišiel Krajcer, takisto figurka z Markízy a takisto v tomto neoliberálnom duchu. Rakúšania sa pripravil viac ako 10 rokov na takéto zlúčenie. Tu sa to urobilo raz, dva, bez problémov, pretože z jedného centra ovládate štúdiu, ovládate inštitúciu verejnoprávnu. Aj rozhlas, aj televíziu. Tie isté figurky dosadené. Tak, veď tak to bolo Kovačič-Hanzelová na jednej strane, Dobšinský na druhej strane v rozhlase. Hoci Kovačič-Hanzelová nebola šéfredaktorka, ale Diko, dajme tomu. A toto prepojenie, a čiže z inštitúcie počúvate jeden jediný názor. Predtým sa to ešte aj čiastočne lišilo, čo bolo v rozhlase, čo bolo v televízii. Čiže takto ich šikovne spojili, čo Hrnko teda vystihol, že to zlúčenie bolo veľkým nešťastím, čo potom predviedol neskôr Mika, panujúc v jednom aj v druhom. A ako uviedol Hrnko, v minulosti sa v týchto médiách určitým spôsobom uplatňovala názorová pluralita. Áno, v určitom období. Potom už nie. Ale v podstate každá politická sila chcela presadzovať, či to boli dzurindisti, alebo či to boli večerovci, chceli uplatňovať teda ten svoj názor. Jasné. A v súvislosti so súčasným vývojom sa vyjadril, nemyslím si, že v RTVS ide o politický vplyv, ale o to, že ak je nejaká inštitúcia platená z koncesionárskych poplatkov, tak je jej svojou povinnosťou slúžiť občanom a nie nejakým záujmom. Tak preto Kernovú, Urvalkovú a podobne trápi, že tam chodia údajní konšpirátori a údajní extrémisti, pretože doteraz bol len jeden správny názor a tie isté ksichty, Monopol, Duleba a podobne, a nikto iný. Všetci ostatní boli len kritizovaní. A opäť otvorene povedané, to bolo práve v relácii Fair Play. Hrnko s Michalom Kovačičom, to tiež bývali zamestnaní z RTV, z Markízy, dnes tiež tejto úderke Komanda N, ale v rámci Markízy Aktualit pôsobí. Keď sa Hrnko vyjadril, vedenie RTV spracuje pre tretiu silu, ktorá má globálne záujmy. Teda to bolo ešte v maji 2017. Takže nečudo, že tie názory sú rôzne a aj v rámci tohto politického spektra, ktoré je, pretože ten cirkus, ktorý tam nastal s týmito kvazi rebelmi a s odznačikmi All for Jan, samozrejme vieme súvislosti, čo presadzovali títo ľudia na miesto vyšetrenia, tak politickú kampaň a tie výpovede, ktoré tam boli, ako sa oháňali, že im ide teda o demokraciu, o kvalitnú žurnalistiku, ale v podstate oni dali výpoveď a vydierali s tým, teda, že sú ochotní dohodnúť sa na stiahnutí výpovedí, ak generálny riaditeľ odvolá management spravodajstva. Nikdy sa niečo také neudialo, pretože keď sa aj diali veci v RTVS, zvonku nebola podpora. Nebola podpora, aby sa všetky médiá na tomto do toho zapojili, aby sa do toho zapojili politici, aby sa dokonca rozmazávalo v zahraničí. Čiže teraz toto komando malo dobrú pozíciu, malo obrovskú publicitu, a uchýlilo sa k niečomu, čo im predtým nikdy neprekážalo, tie čistky. Ale ako to už býva v tom ich egoistickom poňatí, teraz sa to týkalo ich. A preto boli z toho nervózni, nešťastní a rátali s tým, teda, že tá podpora bude pokračovať nielen vo vnútri, ako sa to už robí pri týchto pseudorevolúciách. Zvonku, zvnútra, zahraničie si žiada, medzinárodná verejnosť, odborné organizácie si to žiadajú a plus vnútra mať tú piatú kolonu a niekedy to má svoje opodstatnenie. Ale toto bola vyslovene účelová hra len a len pre neoliberálnu propagandu. A dopadlo to tak, ako dopadlo. Sú nahraditeľní, tak ako si hovoril. Prichádzajú noví ľudia. Kvalitu môžeme posudzovať, do akej miery. Ale jednoducho to dopadlo tak, ako by to dopadlo kdekoľvek inde a kedykoľvek inde, pretože tieto osvobky, nie osobnosti novinárske. To, že robili 7, 8, 10 rokov v televízii, boli ľudia, ktorí robili aj 20 rokov, aj 30 rokov, aj viac rokov. A to ešte neznamená, že ste osobnosť, ale máte skúsenosti určité. No ale oni boli presvedčení, že po tých 7, 8, 10 rokoch sú nenahraditeľní
Niekedy to tak bolo, že sa do dôchodku pracovalo. Niekto na základe kvalit, niekto na základe toho, že ho nechali, nech to tam dokončí. No ale títo draví liberálni stúpenci neoliberálnych teórií zrazu im boli dobré aj odbory. Zrazu sa išli zakladať odbory. Veď to je prežito komunizmu. Donedávna to tvrdili. Zrazu im boli dobrí. Takže tá ich nádej je tam stále, pretože tie politické sily zľava sprava sa menia. Najvyšší čas, aby neplatilo ani ľavé, ani pravé, ale skutočne efektivita, verejnoprávnosť. Pretože jeden z bývalých reportérov RTVS, Pavol Kalinský, osobne som ho poznal dlhú dobu v redakcii, a to bol presne ten typ, ktorý, ako ja to vraviem, keď otvoríte šatník, tak tam máte maoistickú uniformu, máte tam smoking, máte tam, dajme tomu, aj arabskú tuniku. Jednoducho, kto bude pri moci, tam sa prispôsobím. A dnes je ten trend, teda tento liberálny a proamerický a proevropský, takže bol zapálený za tú myšlienku, pretože to predsa prináša kariéru, pozíciu, peniaze a tak ďalej. A on dal teda výpoveď, patril k tej skupine, Kovačič-Hanzelová, a v poslednom rozhovore sa vyjadril: ja sa nelúčim, pretože verím, že sa ešte vrátim za iného vedenia. Takže toto je ich princíp. Prídu naši a zase urobíme prevrat. A takto to bude donekonečna. Takže oni si hovoria, že v lepších časoch pre spravodajstvo RTVS. No dobre, tu ťa musím prerušiť, lebo to nie je úplne tak. Či tam prídu naši, alebo vaši, alebo kdokoľvek, to záleží na ľuďoch, koho si zvolia do parlamentu. No a teraz je presne táto tendencia, hovorili sme o týchto aktivitách a Maďari z neho prišiel, aby nevolili politici v parlamente, ale nejaká odborná komisia, kde budú zastúpené rôzne sily. Ďalšia vec, kto bude v tej odbornej komisii, a zrazu by im vyhovoval tento systém. Keď tam pretlačali Miku, keď tam pretlačali iných riaditeľov, ktorí plnili tie úlohy, ktoré mali, vtedy to bolo v poriadku. My sme vyhrali voľby, toto je vôľa národa, väčšinu tvoríme v parlamente, my si zvolíme, kto bude v tzv. Verejnoprávnej inštitúcii. Ako hovorím, vždy to záviselo od ľudí. Kto bol vedúci vydania, kto bol šéfredaktor, kto bol editor. A tí umožňovali čiastočne, aby zazneli aj iné názory. Ale to boli také záchvaty chvíľkové, akési plurality. A potom sa to vždy useklo, lebo prišla jednoznačná línia. A bez ohľadu na to, či modrá, červená, alebo sociálno-demokratická, alebo kresťansko-demokratická a podobne. Každý z nich bol presvedčený, že on je vyvolený pre verejnoprávnosť. No ale z pohľadu uvažujúceho diváka, keď nebol fanatik určitej strany, tak videl na vlastné oči, ako tá verejnoprávnosť je znásilňovaná, či to bolo za Miku, alebo za akéhokoľvek iného riaditeľa, ako slúži tým rôznym záujmom. Dnes nariekajú, či je to Mika, či je to Kernova. Naopak, keď sa osloví opačný tábor, ako zo Smeru, tak tam sú iné vyjadrenia, alebo z SNS-ky. A zase, pokiaľ ide o Oľano, alebo ďalšie strany, tí sú zase veľmi kritickí. A jedna z posledných akcií, ktorá vyzerá, že je to úsilie z dola, z ulice, od občana, bola teraz v júni, áno, študenti, ktorí zorganizovali živú reťaz okolo budovy Slovenského rozhlasu a vyzvali riaditeľa Rezníka, aby teda odvolal vedenie spravodajstva, opäť vrátil tohto komando N, aby tam znovu pôsobilo, a začali ho vydierať, že ak nebudú splnené ich požiadavky, zvolajú ďalšie zhromaždenie pod heslom RTVS vám nepatrí pred budovou Slovenského rozhlasu. A s touto výzvou prichádzali. No, jednoducho to skončilo tak, že ani tieto protesty, ani to komando nemali vplyv a tá funkcia funguje tak, ako funguje. O prístupe týchto odborníkov 29-ročnej Kovačič-Hanzelovej, ktorá sa vyspovedala a vyplakala v bulvári v Novom čase a kde ju trápilo, že je vo vysielaní Eduard Chmelár a František Šklenda. Nemusím súhlasiť ani s jedným z nich, ale keď sú tam Duleba a Naď a z Globseku, tak nech je tam aj Chmelár a Šklenda a nech sú tam aj iní. A sú odlišné názory, je konfrontácia názorov. Moderátor by mal byť nad vecou, väčšinou nebýva nad vecou, pretože je takisto súčasťou toho komanda a presadzuje určité názory, takže to vôbec neprekvapuje. Takže títo ľudia, ktorí odišli a ktorým prekáža to, že tam chodia iní, ktorých oni teda onálepkovali, že sú to ľudia, ktorí žijú v konšpiračných bludoch a majú extrémne názory a podobne, tak
oni predstavujú takisto extrémizmus neoliberálny, len s tým, že má teda tú politickú a mediálnu podporu. Takže z tejto pozície vychádzali študenti takto, ako znalci mediálneho prostredia a znalci pomerov v televízii sa snažili niečo vytvoriť z ulice. Takže nepochybne tie útoky budú pokračovať ďalej, tá verejnoprávnosť nie je osilňujúca, ale tu vidieť názorný príklad, akú kvalitu ľudskú a odbornú predstavujú títo prestitúti, pokiaľ ide o nich. Ak je to súboj názorov, pričom RTVS alebo verejnoprávnosť chcú mať pevne v svojich rukách, lebo majú čokoľvek inde. Veď vidíme, idú do denníka N, idú do Týždňa, môžu ísť do ktorejkoľvek televíznej stanice, od teatrojky, cez všade ich zoberú. Oni neostali na ulici a neprídu o prácu a môžu sa úspešne živiť, pretože tejto propagande mainstream praje. Takže tam nemajú problém. No a pokiaľ ide o médiá, keď sa posuneme od verejnoprávnych, teraz sa objavila informácia, dokonca tvoja najlepšia kamarátka Kernová ju zverejnila, no večak, prečo by nie? Len sa treba na to pozrieť bližšie, ako vydavateľstvo Ringier Axel Springer, to sú tí kamaráti Aktuality.sk, prepojení s denníkom N a podobne, burcujúci v zahraničí, čo sa to na tom hroznom Slovensku deje. Urobilo transakciu, predali denník Nový čas, Bulvar, aj viacero titulov konkurenčným vydavateľstvám. Vydavateľstvu News and Media Holding, to vlastní Penta, ktorá popri tom vlastní 40% podiel v Petit Presse, čiže smeti. A vydavateľstvu FPD Media, za ktorým je Anton Siekel. Anton Siekel, milionár, začal podnikať v 90. rokoch. V časoch kuponovej privatizácie. Spolu zakladal finančnú skupinu Istro Capital. A neskôr sa stal vlastníkom kúpeľov, vstúpil do biznisu s realitami, turistika a podobne. A médiá začal skupovať teraz, v posledných dvoch rokoch. Keď založil Istro Capital v 96. s Marianom Hoffmanom a Branislavom Prieložným, to sú známe mená z tohto obdobia, štartovali vtedy, keď štát spustil prvú privatizačnú vlnu štátneho majetku kuponovou formou. Mnoho ľudí v tom čase prišlo o svoj majetok. Rozhodovanie o investíciách zverili kuponovým fondom, ktoré boli ale nastavené tak, že negarantovali zodpovedné nakladanie s investíciami. Dohromady v nich bolo až 80% všetkých kuponových knižiek. Takže Istro Capital skupoval akcie investičných fondov, ktoré neskôr transformoval na akciové spoločnosti a postupne sa zbavoval drobných akcionárov. A k tomu obdobiu sa Siekel, dnes už mediálny magnát, v rozhovore pre Trend vyjadril. Nemal som pocit, že by sme niekedy spravili niečo, za čo by som sa mal hanbiť, ale chápem zástup ľudí, ktorí mi budú vyčítať, že sme zarobili strašné peniaze a potom to zmizlo. Majú svojím spôsobom pravdu. To bolo extrémne obdobie. Aha, extrémisti. Takže tak bol nastavený systém. To je presne o tom, keď vidíme aj tých grázlov, ktorí v podstate neporušili zákony. Tak boli nastavené zákony. Vedeli sa okolo nich pohybovať. Vedeli sa pohybovať na hrane. Z toho sú obrovské prostriedky. No a tými prostriedkami nestačia len kúpele, biznis s realitami, turistika a podobne. Ale z tohto biznisu s kuponovou privatizáciou a z tých pomerov sa dnes skupujú média. A v novembri 2017 bola vytvorená spoločnosť FPD Media, ktorej majiteľom je cyperská spoločnosť Trinot Holding Limited. A konateľom je Peter Šveda, ktorý pôsobí vo viacerých spoločnostiach Siekela. Takže toto je mediálna scéna, komu patria média a čo sa v nich teda produkuje. A napríklad viaceré printové tituly vydavateľstva Ringier Axel Springer prešli do rúk News and Media Holding. News and Media Holding sa stáva najväčším vydavateľom na trhu printových titulov. Tam patrí Plus jeden deň, Týždenník plus 7 dní, Trend, Charm, Ema a tak ďalej, čo ľudia teda čítajú. A riaditeľom vydavateľstva je Michal Teplica, alebo Teplica, ktorý je generálnym riaditeľom spoločnosti Media and Digital Services, čo je mediálna agentúra Penty, ktorá vznikla v roku 2015. Takže pozriete sa na našu mediálnu scénu, máte tam Pentu, máte tam milionára Siekela, ktorý sa nabalil v 90. rokoch a skupuje ďalšie médiá. Máte tam Kmotrika, máte JNT, máte Asset
A potom sa čudujú, že no, tá masa tu ešte je. Počkaj, ale toto sú všetko nezávislé médiá, samozrejme. No veď práve, im nikto nič nediktuje, samozrejme. Takže to sú tí novinári. Áno, mnohé veci aj odhaľujú. Samozrejme, pokiaľ ide o korupciu, neschopnosť vlády. To je jedna vec. Ale na druhej strane robia tú účelovú propagandu, aby tento systém udržiavali. A pod rôznymi zámienkami ideologickými, demokracia, slušní ľudia a podobne. A v pozadí sú títo vlastníci, ktorým samozrejme, že nevyhovuje zmena systému. Veď ten systém im vyhovuje. To je maximálne pre nich. Tam majú tú svoju moc a to svoje pozadie. Takže aj u nás sú rôzne osôbky, ako je Kissinger, no nie s takým vplyvom, ale v podstate, ktorí majú vplyv na určité politické rozhodnutia, na určitú mediálnu propagandu. Tak preto, do akej miery dôverovať mainstreamovým novinárom. No musí existovať aj niečo iné, aj iný zdroj informácií, aby chudák občan, ak má vôbec čas, sa dokázal orientovať a vytvoriť si vlastný obraz. Nie ten, ktorý vyhovuje takým sluhom, ako je Kovačič, alebo Hanzelová, alebo tomuto spolku, alebo takým vyšším hráčom, ktorý vyhovuje Pente, JNT, Kmotrikovi, Siekelovi, prípadne Ringier, Axel Springer. Takže Ringier, Axel Springer, jeho predstavitelia chodili aj do Bilderbergu, ale myslím, že len hrať golf o nič vážne nešlo. Takže toto je mediálna scéna, okrem verejnoprávnej, ktorá je znásilňovaná, tak táto súkromná, ktorá baví národ v novom čase plus jeden deň a kde sa podsúvajú určité politické témy a stanoviská. Tak vítajte do ďalšej časti dnešnej informačnej vojny. Vzhľadom k tomu, že včera sme teda sme pracovali ako cigáni, tak samozrejme môžeme kľudne potiahnuť, ak bude záujem z vašej strany, tak môžeme až do pol 11, pokiaľ budete volať. Pokiaľ nebudete volať tak a písať, tak samozrejme skončíme skôr. Ľubo, napríjme si. Áno, máme už telefonát? Áno, máme. Dobre, tak potom doplníme ešte informáciu. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, páni. Jano Kujan, Veľké Leváre. Ja neviem, prečo v poslednom čase vás počujem tak strašne slabo, asi ešte baty tam fungujú. Treba si dať hlasnejšie telefón. Ale nevadí, no, však asi ma vy počujete dobre, lebo keď si to spustím spätne, tak mňa je počuť dobre niekedy. Moja pôvodná otázka znela na kriminálnika Kisku. Ale tak som si povedal, že kašlem na kriminálnika Kisku, ja svoju otázku smerujem Bútorovi, Smatanovi, Benčíkovi, Klusovi a spol, že ja sa strašne bojím nočných vlkov, ale utešujem sa tým, že oni, keď sú noční vlci, zrejme cez deň neoperujú. Tak teda, aby nedošlo k nejakým zlým vysvetleniam, že ja porušujem zákon, že sa ich cez deň nebojím, tak neviem, aký majú názor na to Bútora, Smatana, Benčík, Klus. Aby nebolo na mňa zle, že sa ich cez deň nebojím, keďže sú noční vlci. Asi toľko. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ľubo? Zaujímavá úvaha. Ale ja som ešte chcel doplniť k tomu, že čo všetko už slúžilo v televízii a aké postavy sa tam pohybovali a vtedy si ich mainstream nepodával, ani títo súčasní, ktorí kritizujú. Svojho času, v 99., keď sa bombardovalo Kosovo a diali sa tieto zverstva proti Juhoslávii, s tým teda, že sa pestoval všeobecný dzurindizmus, v televízii bol riaditeľom pán Matera. Mnohým to slovo už nič nepovie. Čo bolo paradoxné, ten človek, jeho rodina prišla zo Srbska, z Nového Sadu, tam, kde žila teda aj slovenská komunita. A na jednom takom stretnutí s redaktormi nám vyčítal, v spravodajstve sme boli dvaja, ja a ešte jedna kolegyňa, ktorá má manžela z Bosny, ale nie moslima. A trošku inú verziu sme podávali o tom, čo sa tam deje. A on ako riaditeľ sa vyjadril, že sa mu zdá, že nedôsledne podporujeme politiku NATO. Takže to bolo úplne ako zaražajúce, to som neveril vlastným ušiam. A len na dôkaz toho, aký to bol človek, keď skončil ako riaditeľ, pričom štvrťročne si dávali odmeny to vedenie a vrátane neho 250 000 ešte korún vtedy. A po skončení riaditeľovania s týmito úbohými príjmami, pretože bol v Dubravke, takže videl som to aj na vlastné oči, chodil na úrad práce ako nezamestnaný.
mal tú drzosť ešte vyciciavať ďalej štát, lebo bol nezamestnaný. Zrejme žiaden flek potom nedostal alebo vyčkával takticky, takže takto chudáčik bol potom nezamestnaný. Tak sú takéto typy, ktoré takto pristupujú aj v osobnom živote, aj k udalostiam. Dáme ďalší telefón. Dobrý večer. Dobrý večer. Doro, som z Bratislavy. Som rád, že vás teraz nezavreli, lebo som si myslel, že vám tam nabehla naka, kde ste boli vypnutí, ale našťastie to bolo len ten internet. A robíte dobrú prácu. A neviem, či ste mali možnosť sledovať Abrama so Šmatanom a s Rostasom, kde evidentne Šmatana má zuba a znúra ako fakt hermeloidy. Týmto aj pozdravujem agenta Šmatanu, dúfam, že mu zabehol ten suchý rožok, ktorý teraz žere, keďže z učiteľského platu si ich jednoducho nemôže dovoliť. Nakoľko na neho podali trestné oznámenia, musel 500 eur zaplatiť za právnika. Asi americká ambasáda neplatí právnikov, keď to je jedno trestné oznámenia, takže gratulujem. A chcel by som takú malú analýzu, čo sa týka rabina Danka, na celé tej situácie, ktorá je teraz momentálne. Keď si máte možnosť všímať, tak rýchlo sa tu vyťahuje nejaký Vietnamec, ktorý predpokladám, že asi strašný kopec ľudí, ktorí pracujú, vôbec nezaujíma, že nejakého Vietnamca niekde presunuli. Ale keď si všimnete Čaputová, Mistrík, proste minimálne po Bratislave úplne totálna záplava billboardov, pritom prezidentská kampaň ako taká ešte nemá bežať, ale títo dvaja to už robia. Keby to spravil Harabin, tak predpokladám, že mu asi NAKA vykopne dvere a sa dá ho do väzby za porušenie zákona, ale keďže to robia tieto sorošové dátky, tak to asi sedí. Ale čo sa týka Rabina Danka, ja už som to konzultoval s niektorými poslancami a takto by som chcel vyzvať aj viacerých poslancov, ktorí vás počúvajú. Rabin Danko evidentne a rukovodne dokázal, že pracuje pre cudzú moc, konkrétne pre teroristický štát Izrael. Proti Židov nič nemám a nepopieram holokaust, ale jednoducho teroristický štát Izrael existuje a dennodenne zabíja civilistov, ako sú palestínske deti, ženy, bombarduje Sýriu, okupuje Golanské výšiny, ktoré patria Sýrii, občas bombarduje Libanon, občas zabije nejakého iránskeho vedca. Víte, čo sa stalo s Novičokom? Vymyslená kauza a pomaly bombardovali Moskvu, ale to, že vlastne nejaký Izrael len tak zabije nejakého vedca alebo niečo by mohol vymyslieť, to by bolo super, kebyže takto zabíjali amerických vedcov, ale to už by asi vyzeralo svietil ako rengen. Čo sa týka Rabina Danka. Rabin Danko otvorene propaguje fašizmus, to znamená Izrael, a chce tu presadzovať na Slovensku izraelský model. Izrael zmenil teraz ústavu, Ľubo o tom vie určite viac ako ja, proste momentálne tá ústava tak postavená, ako bolo za Hitlera, fašizmus, jednoducho uznávajú iba Žida a nikoho iného a všetci ostatní sú menejcenní. Čiže vlastne Rabin Danko týmto povedal, že Slováci sú menejcenní, lebo jediný Izrael je ten najsprávnejší. Ako máte možnosť vidieť, tak teraz zrazu zabil do útoku, chce zakázať nočných vlkov, chce zakázať bráncov, lebo však preto Slováci sa nemôžu naučiť brániť, lebo čo ak náhodou, ako by nás potom pozabíjali. Čiže chcem vyzvať takto aj poslancov, aj tých neomarxistov, aj ty. Aj tí, ktorí sa tvária, že vás nepočúvajú, ale počúvajú jednoducho tento protištátny živel Danko, nej blbý, on to robí cieľene. A keď si zoberete jedno, a ešte keď SNS-ka bola totálne v prdeli a nemala žiadne preferencie, zrazu všetky sorošové médiá hovorili o Dankovi, o SNS-ke. Teraz už vieme, lebo má ten správny názor a ten asi správny pôvod, keďže boskoval izraelskú vlajku.
A jednoducho je to agent, ktorý šéfuje Národnej rade, dostáva sa k závažným tajným informáciám, rozhoduje o závažných tajných veciach na Slovensku a jednoducho tento izraelský agent ide teraz prijímať zákony, ktoré nás, Slovákov, aj teba Ubo, aj teba Moro a ďalších sú postaviť do basy za to, že chceme žiť na Slovensku, ešte raz, nie v Izraeli, ale na Slovensku. A chceme, aby Slovensko bolo biele, lebo moje deti sú biele, nie sú oranžové, nie sú hnedé, nie sú zelené, proste sú Slováci a sú bieli. A jednoducho Rabin Danko a sionistická strana SNS, ktorou som ja bol kedysi členom, dokonca som bol Malikovej asistentom, lenže my sme to vtedy robili v SNS nie pre peniaze, ale robili sme to z presvedčenia. My sme za túto krajinu bojovali, aby bola samostatná, aby Slovensko patrilo len Slovákom a potom sem príde takýto Rabin Danko a začne bojovať proti nám Slovákom, ktorí jednoducho chcú žiť na Slovensku. Nechceme vojnu, nechceme nikoho zabíjať, ale jednoducho Izrael rozhodol, že Slovensko je pekná krajina so obrovskými zásobami pitnej vody, nerastným bohatstvom, tak proste asi tu spravia druhý je Jeruzalém. Dobre, ďakujeme, lebo tak musíme dať priestor aj iným. Áno. Dobre, díky moc, čau. A Danko, keby chcel niečo také, čo tu posluchač rozprával, to by musel každý deň si nasypať minimálne kilo umelého hnojiva do trenírok, aby vôbec ho napadlo niečo také. Takže z toho by som veľmi veľký strach nemal. Píše nám, Lubo, si tam? Jasné, intenzívne počúvam. Píše nám Mikula, že mám jeden postreh. Kaliňák povedal, kto všetko tam nebol, zbitý, zdrogovaný a tak ďalej, ale nepovedal, že tam ten tán nebol. Tak, ťažké, takže by som povedal, že Kaliňák neklamal, len nehovorí pravdu. Neviem, povedal, že nebol tam na palube tento Vietnamec, takže povedal to na plné ústa. A Lubomír píše, že bez poškodeného nebude súd. Vietnamský podnikateľ je vo Vietname. Remišová ako bývalá blogerka najprv povie, že mala uniesť a hneď v zápäti posiela Kaliňáka do väzenia a hovorí o najväčšom škandále v histórii Slovenska. V každej druhej vete vynichá ak a čo potom RTVS odvysiela. Všimnite si, koľkokrát povedali slovo únos. Do filmu Únos všetci používali termín zavlečenie. A kto začal používať tento termín? Predsa Ľuba Lesná, keby písali článok, ako nezávislí novinári použijú termín zavlečenie, pri únose sa požaduje výkupné a navyše zavlečenie je do cudzej krajiny. Všimnite si, že opozícia vôbec nežiada sprístupne záznamov letky ministerstva vnútra, kritizujú len v mantineloch od Kisku po Kisku. Dáme telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím, Bezďak Branko z Ružomberka. Nech sa páči. Ja by som kozol od rabína Danka o stupienok nižšie na Gajdoša. Poznáte, čo je to 3G? To sú 3G, Glováč, Galko, Gajdoš. V opačnom poradí, ale ja by som sa zamyslel nad tým, či tieto tri sú není symboly nejakého fašistického združenia, tak ako je 1488, lebo to tiež je nejak podozrivé, že všetci vojnoví štváči, ktorí sú na čele nášho ministerstva, začínajú na G. A za ďalšie, jeden predáva samopaly akože pod cenu. Vy si myslíte, že Galko je tak blbý, aby tak vlastne predal samopaly? Viete, koľko je provízia za štátnu zákazku? Koľko je tých štátnych zákaziek? Či to je na zbranie, či je to na diaľnice, na cesty, na železnice? Ja, keď som ešte podnikal voľakedy, tak sme mali vybavené jednu štátnu zákazku. Doma som sa mordoval s cenou, aby som išiel čo najnižšie. Išli sme so štátnym tajomníkom do Bratislavy, ktorý to mal pretlačiť. On nám rovno povedal, chlapci, 20%. Máte pripravené? Ja som musel navýšovať o 20% tú zákazku, aby sme sa tam vôbec dostali, lebo z toho, čo som ja ponúkal, 20% nebolo možné dať. Takže viete si predstaviť asi, ako tento štát bačuje. Vieme veľmi dobre. No, takže potom kde sme? Na Slovensku. Keby sa to tu stalo v Číne,
keby politikovi dokážu niečo takéto v Číne, čaká ho elektrické kreslo, to viete. Tak za to Európska únia je proti trestu smrti, za to Turecko nechce do EÚ, pokiaľ bude mať trest smrti. Však prvé, kto by okúsil trest smrti, sú politici, to je jasné. Všetci, čo berú úplatky alebo dávajú, tak trest smrti. Dobre, ďakujeme. Inak ten čínsky model samozrejme nie je zase až taký a úplne... Ale v rámci multikulty môžeme povedať, prečo neprijímať určité ako inšpiračné veci. Aj z cudzieho prostredia. Zo šarie nič iné nemusíme, len kto korumpuje alebo kradne, odťať ruku. No, to bolo aj v stredoveku. Jasné, že niektoré prvky sú hrozné, ale možno, že to by množstvo ľudí napravilo. A niečo z čínskeho modelu, niečo zo šarie, ale také efektívne. Znie to veľmi kruto, ale žiaľ Bohu je množstvo ľudí, ktorí to chápu tak, že keď nie sú pristihnutí alebo im nehrozí veľký trest, tak sú schopní čohokoľvek. Niektorí sú schopní aj tak čohokoľvek, keď si zoberieme v minulosti, čo všetko sa dialo, lámanie v kolece a sťahovanie z kože. Aj tak bola kriminalita, aj tak sa prepadávalo, aj ruky sa odtínali, aj všetko možné sa robilo na námestiach. No niektorí ľudia sú ľudia. Niektoré bytosti sú nenapraviteľné. Ale pre mnohých stačí výstražné nejaké gesto alebo prísny zákon a ľudia sa potom správajú inak. No, niekto to robí z vlastného presvedčenia, niekto si uvedomuje tieto veci, na niekoho platí prísnejší meter a niekto je nenapraviteľný. Takže aj z toho pohľadu môžeme hovoriť do nekonečna o rovnosti a to už nehovorím o etnikách a národoch a civilizáciách a podobne. Takže nejaký globálny systém, ktorý by vyhovoval všetkým, no jedine tej elite, ktorá bude vládnuť. To môže vyhovovať nový svetový poriadok a jedna supervláda, či už je to v rámci Európy alebo sveta, môže vyhovovať fakt len tej minimálnej skupine, tomu 1%, ktoré ekonomickou mocou a bezpečnostným aparátom a modernými technológiami bude ovládať 99% ľudstva. Vydržte, prosím vás, na tom telefóne. Prečo som ja povedal, keď som púšťal toho nešťastného Gajdoša, že považuje Spojené štáty za nedemokratickú krajinu, lebo vraj, že takéto zoskupenia. Nie, v Spojených štátoch je to samozrejme povolené. Tie milície sú povolené a sú pozuby ozbrojené, hej, tie milície. A to otcovia zakladatelia, pán Gajdoš, zariadili tak práve preto, aby sa ľudia mohli brániť proti takým, ako ste vy, ako je Kaliňák, ako bola Žitňanská, ako je Sivko a kdejaká táto pakáž, ktorá zneužíva štátnu moc vo svoj prospech alebo v prospech ľudí, ktorí sú okolo nich. Takže, ak si spomínate, to bolo pred rokmi, keď bolo Occupy Wall Street, tak ja som videl vtedy video, to bežalo vtedy po celom svete, dokonca aj v mainstreame, nejaký 140-kilový policajt tam bil 50-kilovú ženu v New Yorku, ale vo Phoenixe sa to nedialo, pretože vo Phoenixe okolo tých protestujúcich stála milícia, pozuby ozbrojená a policajt, poslali tam 5 policajtov na bicykloch a žiadna policia tam samozrejme proti ním nezasahovala, pretože si to, ani ich by to nenapadlo, ich tam postrieľal ako psov. Z toho dôvodu, a keď už teda pán Gajdoš, Spojené štáty sú našim takým vzorom, tak nech sa páči. A ísť pred kameru a rozprávať hlúposti s tým, že predpokladá niekto, že Slováci sú úplne všetci sprostí, hej, z jedného kútika ho vypúšťaš na to, a bezpečnosť a Spojené štáty a mňam všetko a potom na druhej strane, keď niekto robí niečo podobné, ako sa robí v Spojených štátoch, tak ho ideš prepúšťať z práce a ideš ich likvidovať. Hej. No, takže pán Gajdoš, veľa rozumu nepobrali, samozrejme, jak mnohí, o ktorých sa tu bavíme, lebo si myslíte, že my všetci sme sa s koňom zrazili, lebo vy niečo poviete a my sa z toho teraz všetci poserieme. Hej. A klamete ľuďom proste do očí. Normálne sproste klamete ľuďom do očí. No ale čak aj dože je kôň kapitána Košera, nie? Dáme telefonát, dobrý večer. Zdravím, chlapi. Ešte som nikdy nevolal, ale napadla ma jedna vec. To meno, čo sa nevyslovuje, a treba z Kissinger, veľké zvláštne je, jakých vysokých vekov sa dožívajú a v jakom zdraví. Nie je to otázečka
aj na boj o planetu Zem? Toto ja neviem, ďakujeme veľmi pekne. Prečo sa... Nechodí do Bily nakupovať hluposti. To je množstvo podnetov na to, že títo veľkí manipulátori a v týchto bankových domoch tak ako majú ten obdivuhodný vek. Áno. Dobre. Tiež, to by bolo na dlhú debatu a úvahy, ale niektoré veci sa dajú podložiť, niektoré sa môžeme len dohadovať. Pred prestávkou ešte prečítam jeden e-mail. Marcel sa pýta naivne, že zdravím vás, pani, chcem sa opýtať a vedieť váš názor na to, čo sa týka, aj keď je to mimo dnešnej témy, všetci slniečkári, tzv. Historici kritizujú slovenský štát a doktora Tisa a jeho obvinenie ohľadom holokaustu slovenského židovského obyvateľstva počas trvania prvej Slovenskej republiky. Nech nám vysvetlia, prečo má doktor Jozef Tiso vysadený strom v Aleji spravodlivých v Izraeli. Toto nech nám vysvetlia tzv. Historici. A ja ti to, Marcel, vysvetlím, aj súdruhovia v Tel Avive sa občas zmýlia, nie? Lebo iba tí naši sú neomylní. Nepripúšťa sa diskusia, veď keby sa k tomuto pristúpilo a bola otvorená diskusia, oni by povedali, to je nezmysel, nič také neexistuje. A druhý tábor by zase dokazoval a nebol by žiaden problém, veď do Izraela sa lieta, prísť, nakrútiť to tam, potvrdiť to. A bolo by to úplne jednoduché a nie viesť kampaň. Nikam nechoďte, ideme si dať trošku prestávku. Tak vítajte do poslednej časti dnešnej informačnej vojny, Lubo. Haló. Áno, počujeme sa. A už sa počujeme. Dobre, poďme sa rýchlo pozrieť ešte na e-maily. A píše nám poslúchať, že všímam si, že Mistrik má okrem veľkých billboardov aj malé plagáty na krytých autobusových zastávkach. To sú tu ďalšie. Začína sa objavovať billboardy Čaputové, veľké aj malé. A píše, že zaujímalo by ma, či súdruh Gajdoš teraz vráti do Ruska svoju manželku, ktorú si doviedol zo Sovietského zväzu a dovedie si zo Spojených štátov obieznú 160-kilovú černošku, aby ukázal svoju nekonečnú oddanosť Spojeným štátom. Možno, že je to ruská liberálka, niečo v štýle Mesežníkova, takže nemusí brať ohľad na to. Pán Huďo, Mesežníkov nie je Rus. No, to je zase ďalej. A nesiahajte nám na našu obec. Nezavádzaj poslucháčov. Mesežníkov nie je Rus. Dáme ďalší telefón a dobrý večer. Dobrý večer, ešte raz, Jano, nech mi to poslucháči prepáčia. Prosím vás, ja vám chcem zopakovať otázku zhruba, ktorú som položil pred 2 rokmi, lebo ľudia zabúdajú, tak treba položiť znova. Čo budú robiť títo ľudia, ktorí sú z televízie Hnoj, z televízie Narkóza, z RTVS, z denníka Smeti a podobne. Keď sa karta otočí, oni si vážne myslia, že budú zamestnaní v CNN alebo v týchto iných médiách? Toto si oni myslia? Však tá karta sa otočí. Prezident bude Harabín, premiér bude Kotleba. Čo si oni myslia, čo s nimi bude? Alebo tá Zuzana Vienk. Čo si ona myslí, čo s ňou bude? Dobre, ďakujeme. Počúvajte ďalej, lebo tu mám e-mail, ktorý je vlastne pre Jana. Martin nám píše, že dobrý večer, pán Lichtner, dnes som vám poslal na Messenger obrázok o tom, že blokovanie ľudí na Facebooku je protizákonné. Jana z Veľkých Levár by to určite zaujímalo, tak Jana, ak to zaujíma, nech napíše na studio@infovojna.sk, ja mu ten link potom prepošlem. Takže toľko k tomu. Telefonát ide, tak si ho zoberieme rýchlo. No poď. Tak a už ho máme. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, prejem. Som vypol to dobre. No, Barnabas bola momentálne zase z Francúzska. Viete čo, takto, keď človek tak si popráci a tak ďalej započúva a vôbec si dá všetko dokopy, je z toho smutný a unavený. Preto, lebo nevypadá to sa mi zle. Ak si to dávam všetko dokopy, teraz ak by ste dali to od tých Chazarovcov a vôbec a tak ďalej. Potom teraz som našiel na internete pani Danielu Kovážovú a tam rozprával pán Benjamin Kuras, možno, že ho poznáte, v anglicku žije.
tam rozprával rôzne veci, že vlastne to všetko už ide dávno, dávno, a kde to Anglicko sa zlomilo na tú islamizáciu a tak ďalej. No a vy ste hovorili o tých Chazaroch, jak to proste tamto začalo a tamto vlastne pramenili tieto veci, ktoré teraz už to cítime. A napadlo vám potom, že som čítal Umberta Eka, neviem, či poznáte Umberto Eko. Meno Ruže. Čítal som od neho. Prosím? Meno Ruže. Áno, ja som čítal od neho Pražský cintorín. A tam v tom Pražskom cintoríne je taká epizóda, že tí Židia, teda nesem ich hovoril, že Židia, proste židovská tá nejaká komunita, ktorá bola ako zatracovaná, tak ďalej tam stáli okolo nejakého hrobu a tam prísahali, to boli zdávno, čistilo som si neviem kedy, že proste sa pomstia cirkvi. A to všetko, keď dávam dokopy toto, tak áno, dáva to zmysel. Ale je mi z toho strašne smutno, už, alebo ešte takto, prepáčte, ten Benjamin Kuraz hovorí, že tá štvorka, V4 ešte je taká biela škvrna tej celej Európe. A už len teraz ma napadlo, že bola, kedy sme mali plot, pamätáte sa, keď sme sa oplotili za socializmu, aby sme neutekali. A príde doba, keď my sa oplotíme, aby neutekali za celovaný kuna. Či tak to bude. A ešte takto, že je mi smutné hlavne z toho, že na tom Slovensku ľudia tu vám volajú, rozprávajú a tak ďalej. A majú prakticky pravdu všetci, ale každý to podľa svojho ega, podľa svojho mýka, alebo takto nejak sa vyjadruje a rozpráva. Že u nás vlastne krucinál není nikto, koho volať. Ja aj to Kotlebu, nebudem volať, nie preto, že ja rozumiem, čo robí a rozumiem a tak ďalej, ale nejak, to je krátkodobá vec u neho. Teda u neho, o takejto strane, jak je ona, ktoré momentálne, tak možno, že bude lepšie. Na tom Slovensku naozaj nie je koho hovoriť. Ja sa hanbím, za to ja sa priznám, nemám sa prečo, hanbiť sa mám prečo, ale nemám sa prečo nepriznávať. Ja som volil som SNS. Ale čo sa vyklulo z Danka, ja už neviem. To, viete čo, mňa tu pripadá nejaký neštudovaný človek, ak je to nejaký obyčajný pastier, niekde sa dostane ku koritu a teraz začne tam mývať. No toto. Ale ešte viete čo, takto, že jednému nerozumiem a všelijak sa snažím to nejak dať dokopy, lebo tieto veci som čítal, počúvam, hore, dole a tak ďalej. Predsa není možné, aby celá Európa, celá elita Európy na Zemi, no dobre, nazvime ich elita, áno, aj keď nie sú elita. Celá elita. Proste mainstream. X počet novinárov. X počet novín. Ja vôbec všetko, čo hore sedí, aby bolo takto nasmerované, to predsa to není možné. To není normálne. Je to možné, pretože im to trvalo dlhé, dlhé roky, než tohto dosiahli. To sa nestalo včera, ani pred rokom. Takže, áno, to ja, áno, aj, áno, prepáčte, vás preruším. V pohode. Áno, prepáčte, vás preruším, lebo čo čítam dokopy to, keď som toho Eka čítal, tak vôbec som tomu nevenoval. A potom, keď toto počúvam všetko, tak som si na to spomenul, že bola tam taká epizóda, tak ten Humberto Eko to tiež asi vedel, prečo to tam dáva. Ale predsa, dobre, OK, niektorí tam ten hore úplne, ktorí snažia sa ten smer nejak ukázať a tak ďalej, ale predsa to už vypadá tak, že ja neviem, veľmi veľké percento ale nie populácie, ale vedenia, myslím, takto, a novín, že sú takto naladení. To predsa niečo v tom, to nechápem to. No dobre, ďakujeme veľmi pekne, dáme aj iným, pozrite sa, ako toto nie je zase, ja neviem, ako vy, Lubo, veď vysvetlím, v histórii prvá svetová vojna vznikla, prečo, na čo? Zomreli tam milióny ľudí. Druhá svetová vojna. Prečo? Na čo? Ako to si myslíte, že to... A to si tiež všetci vraveli. A boli v médiách vojnoví štváči. Hej, teraz rozdávajú Pulitzerove ceny. Čo ten Pulitzer však robil vtedy a v tých novinách? Tiež vyprovokoval vojnu propagandou. Teda ospravedlnil vojnu. Hej, takže ako čo? Vy si ako myslíte, ako, že čo? Že toto je čo? Že včera sa toto vzniklo? Alebo, že to ide celou históriou. A odkedy existujú teda nejaké médiá, tak proste vždy boli zapredané niekomu, alebo niekomu patrili.
Tak každý, pozrite sa, ja som to nieraz povedal, všetci kopú za toho, kto ich platí. Aj my to robíme, my nie sme výnimka. My nie sme výnimka. Infovojna je platená Slovákmi, kopeme za Slovákov, tamten je platený Esetom, kope za ich záujmy. Proste každý, každé to médium kope za záujmy toho, kto ho platí. Proste to, čo si hovoril, to sú staročia pripravované veci, preto fungujú tak, ako fungujú, ale na druhej strane zase pozrime, už je tu aj iný typ politikov, ako Farage, Wilders, Orbán, Salvini. Vlastne taká intenzívna alternatíva je len od roku 2013. Aj predtým už boli určité stránky, ale myslím tak intenzívne, že až mainstream teda prešiel do nejakej fáze zlikvidovať a začali venovať pozornosť. Až vlastne od roku 2013. Takže naozaj je to krátka doba a naozaj je to aj doba prebudzania. A pokiaľ tu bol spomínaný český spisovateľ Kuras, Benjamin Kuras, my mu budem venovať priestor, pretože on žil v Spojených štátoch, veď pracoval celé roky v českej redakcii BBC, ale teraz žije zase v Prahe a dokonca kandiduje do Senátu proti Drahošovi, teda tomu kandidátovi prezidentskému, ktorý bol za liberálne sily. Tak a budeme mu venovať pozornosť budúci týždeň v jednej relácii. Dobre, dáme telefóna, dobrý večer, nech sa páči. Dobre, ešte raz Braňo z Ružomberka. Spomínali ste tam, na koho mediálne útočí kvázi Amerika, či Rusko, alebo Čína. Viete, kto je najväčší veriteľ Ameriky? No hovorte. No Čína. Amerika najviac dlhý peniaz. Ja, veriteľ, jasný, veriteľ. Čína. Hej, majú najviac štátnych dlhopisov majú skúpených, áno, jasne. Takže, keby viete, čo sa stalo, Čína požiadala o splatenie časti dlhu. Nechcela to v dolároch, chcela to v zlate. Amerika poslala nakoniec im loď so zlatom, s tou dlžobou, čo požadovali. Lenže čo sa stalo? Čína si urobila samozrejme rozbor a vlahovo zlatu sa vyrovná Wolfram. Amerika poslala Wolfram pokrytý zlatou fóliou potiahnutý. Kto máte odkiaľ túto informáciu? Národný prúser, to viete o tom? Prúser jak svinia, musel to ísť žehliť americký prezident tam, povedal, že oni o tom nevedeli, že proste, že to proste sa nejakým nedopatrením stalo. Takže ak by Čína požiadala o splatenie celého dlhu, Amerika ho nemá či vyplatiť. Amerika nemá zlato svoje, už ho nemá ani to ukrajinské, čo ukradla, nemá ani nemecké, nemá žiadne zásoby zlata. Ja neviem, čo na tom to nafunguje vôbec. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ja neviem, ja som toto nepočul, lebo ty si to počul. Zaregistroval som takú informáciu, ale nechcem sa do toho púšťať, lebo neviem, do akej miery sa to dá potvrdiť. Ale zarezonovala tá informácia, áno, s týmto Wolframom a že v podstate s tou fóliou a to, čo zahrali na Číňanov. Ale hovorím, nemám viacej informácií, viacej zdrojov, že áno, presne tak sa to stalo. No inak, ak vám dlžia tieto demokratické krajiny, ak sú Spojené štáty, Francúzsko, Veľká Británia, nebudú nič Taliansko, plácať, vyprovokujú vojnu alebo prevrat. Aj, však si zoberte, aj Kadáfi chcel, aby mu zaplatili, no tak mu zaplatili, no. A už viac nepýta, vidíte. Takže vyprovokujú asi konflikt, vojnu, hovorím, farebnú revolúciu, prevrat, nájdu študentov, lebo to je lacnejšie. Majú svojich demešov, takže jasné, že sa nič nebude splácať. Luboš nám píše, že dobrý večer. Dobre, zoberieme ešte telefonát. Nech sa páči. Haló. Haló. Nech sa páči, hovorte. Dobrý deň, tu je Joe Kibak, Kitchener Water, Cambridge, Ontario, Kanada. Zdravíme vás, dobrý večer. Nepočul som vás dlho, ale počúvam vás, ale nehovoril som. Počúvam vás veľmi pozorne. No a to, čo sa tam u vás deje, tiež je mi z toho smutno, jak to ten pán povedal predtým, že hlava stojí, že pre Boha živého, koho sú tí Slováci zvolili? Ten váš Slovenská národná strana? Áno. Ježiši Maria, pre Boha,
čo sa mu stalo? On chodí často na slnko? Nie, on je taký od prírody, takže nič sa mu nestalo. Narodil sa. To je celé. Ďakujem. Ja vám držím palce stále, viete, že bál som sa zavolať, lebo ja som narodený 28.8.48. Uj, to je zlé číslo, veľmi zlé. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Pozdravujeme do Kanady. Držím vám palce. Ďakujeme. Držím vám palce, aby vás bolo viac, ako ten pán predtým, čo volal, a aby bolo viac takých Jankov za horákov. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Zaujímavé, že z Kanady oveľa lepší zvuk, jak zo Slovenska. Jak z veľkých levárov. Alebo jak z veľkých levárov. Inak je, samozrejme, jak som hovoril, že kopeme za tých, ktorí nám prispievajú aj ľudia z Českej, Moravskej, Slezskej časti. Za rieku Moravu, samozrejme, tým ďakujeme. Takisto snažím. Aha, pozri sa. A už tu nejaký volá stadiaľ, no dajme ho. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, bych chcel upozorniť na jeden YouTube-ový kanál, ktorý sa jmenuje Svobodné univerzum. Vede ho paní Martina Kocianová, která byla dříve redaktorkou na televizi Nova. A když ho potom vykopl pan doktor Železný, údajně z toho důvodu, že hrála v nějakých muzikálech a tak vlastně přešla pod Primo. No a teďka ona vlastně pracuje pod tímto portálem Svobodné univerzum a jsme si tam právě různé osobnosti, jako třeba Martin Koller, měla tam býval ministrní spravedlnosti Danielu Kovářovou a právě se baví ohledně různých tady těch dost kontroverzních témat, jako je migrace a tak dále. Je to vlastně, jo, a vlastně tam aj ten rozhovor s tím panem Benjaminem Kuresem. Jo, to je vše, díky zatím, jmenuje se to Svobodné univerzum, zatím, nakonec. Dobré, děkujeme. Tak vidíme na tej alternatívnej scéne, to pribúda. Super. Je tam aj ďalšia možnosť, ale to sa netýka samozrejme pani Kocianovej, alebo sa jej to nemusí týkať, alebo kohokoľvek iného. Keď sme počuli, že čo budú tí novinári robiť? No mnohí novinári, ten bulvár bude, čiže tam sa uživia, to je jedna vec. A druhá vec, určitá časť z nich šikovne otočí. Pozrite sa teraz, Hviezda, Leško, minule sme hovorili, týždenník UVKSS, Nové slovo, ako tam burcoval za prestavbu, za Gorbačova, za stranu. A dnes stúpenec trhového hospodárstva, neoliberalizmus presadzuje, propaguje, obľúbený v týchto kruhoch Šorošovského jugendu a podobne. Takže preorientujú sa šikovne, len vždy rátajú s tým, že ľudia majú krátku pamäť. A častokrát sa im to darí, no, žiaľ. Dobre, tento poslucháč, čo vám píše, že dobre, že prejem Noro Lubo a aj ľuďom, poslucháčom, aj ľuďom z Dolnej Krupej. Moji rodičia odtiaľ pochádzajú, poznám tam každého, som tam každý víkend, chcem približne poopraviť. Je tam 80%, ktorým to vôbec nevadí a skôr sa priklonia na stranu Nočných vlkov a tiež aj v Trnave, v širokom okolí, len ešte sa ľudia boja. Aktivista robí hanbu obyvateľom Dolnej Krupej, pochádza odtiaľ veľa bojovníkov, čestných, hrdých a slušných ľudí. Chápu túto propagandu, o nič nejde, ak by sa to nemedializovalo, ani špecialista, aktivista by nebol. Je to pre neho jedinečná šanca sa zviditeľniť. Dáme telefonát, dobrý večer. Ja to už len doplním, dobrý že výborné, že Počkajte, vy chvíľko. No, že máme takúto autentickú správu, pretože toto sú oficiálne informácie a ten aktivista tvrdí, že nálady sú rozdelené pol na pol. A tuto počujeme niečo úplne iné. Bude zaujímavé, ako im to referendum dopadne. Možno v jeho rodine. Dobrý večer, hovorte. Dobrý večer. Poslúchať, Marian, chcel by som povedať takú slovnú hračku. Takú Is-ra-el. Čo tam je? Isis-ra-el. Napríklad. Alebo treba si uvedomiť, že to riadia satanisti. Oni uznávajú čierne slnko, čiernu kocku a Saturn, planetu Saturn. To sú všetko satanisti. Oni to všetko robia. Oni vlastne tie firmy, korporácie, všetko. A oni to ľuďom ukazujú v tých filmoch, a hlavne amerických filmoch a tak ďalej. Tie satanské symbolíky, oni to ukazujú, čo budú robiť dopredu, ak ste sa bavili o tých kresných kartách a tak ďalej. Bol taký starší film, sa volal, že Vymeraný čas. A to bolo o tom, že tam všetci ľudia mali také hodinky a tie hodinky marali nejaký čas. Tie hodinky bol ako život, ako životná energia. A keď vám došiel čas, tak ste zomrel. Oni to hovoria dopredu. Oni všetko, čo robia, oni to všetko ukazujú v filmoch, v hrách,
všetko. Oni to proste už sa tým vôbec netája. Dobre, ďakujeme. Je to pravda, že niektoré veci sa dávajú biele papiere. Ja to trošku odľahčím. Keď sme počuli, na Saturn sa myslím spomínal, teraz koluje taký zaujímavý grafický vtip a týka sa to Venuše, keď dvaja mladí ľudia sa pozerajú na oblohu a jeden z nich hovorí, myslíš, že na Venuši je možný život? A ten druhý odpovedá, blázniš, je tam 450 stupňov, ako tam môže byť život. A teraz je druhá scéna, tam sú mimozemšťania a pozerajú sa na Zem a jeden z nich hovorí, myslíš, že na Zemi je možný život? A ten druhý odpovedá, blázniš, je tam 450 v hrubom, ako tam môže byť život? No, tak presne, to je ďalší e-mail od Tomáša. Prebieha rozsiahly útok na suverenitu Slovenskej republiky. Média, politici a mimovládne organizácie sa snažia o prevrat za každú cenu. Je podľa vás nejaká možnosť, ako by mohli ľudia zvrátiť tento rozbehnutý proces? No, otázka je, či to chcú zvrátiť, a to sa týka aj toho, čo teraz Ľubo povedal, pretože sú ľudia, hej, sú, my sme jedni z nich, a sú, je plno ľudí, ktorí by vedeli ovplyvniť samozrejme tú verejnú mienku, lenže Fico s Kaliňákom posielali ozbrojencov na týchto ľudí. Hej. A môžu dôchodcovia, no ale 300 eurový dôchodca nepôjde za Fica kopať, lebo to personifikuje. Hej. Jeho utrpenie, to každý deň, ak musí tam za 60 € si zohnať niekde každé jedlo, keď je normálny a rozmýšľa, nemá v hlave proste vymetené, tak to musí zásadne pripisovať Ficovi. Prečo by šiel za neho nejakým spôsobom bojovať. Všetci ľudia, ktorí majú samozrejme nejaké konzervatívne zmyšľanie a mohli by sa toho Fica zastať, to robiť nebudú. Lebo on poprvé proti týmto ľuďom brojí alebo ich nechá žiť v chudobe. No po druhé financuje slniečkárov. Rozumieš? No tak a teraz čo? Fico, ja som to povedal prečerom. Ty nemá spočítané, že koľko ich je, ja neviem, ale má ich spočítané a Fico pôjde preč. Nie, že nie, pôjde preč. Otázka je, a teraz toto je v tom, Tomáš, že kto po ňom príde? Koho? Koho si tam ľudia zase nasekajú? No, akého mistríka? Čo sa dá zmeniť? Tak, dobre, u nás máme našu situáciu, ale pozrime sa okolo seba. Maďari si volia Orbána, Poliaci si zvolili Právo a spravodlivosť. V Rakúsku sa dostali do koaličnej vlády a k moci Slobodní. V Taliansku si zvolili Ligu. Tak dajú sa meniť veci? V Dánsku je druhá najsilnejšia strana aj vo vlade protiimigračná strana, ktorá sprísňuje podmienky, ktoré sú. Aspoň pokiaľ ide o imigračné záležitosti. Takže dajú sa veci meniť, ale to chce ľudí, ktorí chcú veci meniť. Nie je stádo, ktoré sa zabáva, lebo je chlieb a hry, respektíve protestuje, rebeluje, ale zase v duchu len určitých síl v rámci toho systému, ako u nás za slušné Slovensko. Marie nám tu poslal taký obrázok s Thomasom Jeffersonom, že ak sa ľudia boja svojej vlády, je to tyrania, ak sa vláda boja svojich ľudí, tak to je sloboda. Vláda by sa vždy mala báť svojich ľudí, aby bol pokoj. Tí zakladatelia Spojených štátov vedeli veľmi dobre, čo za parchanti sme. Už keď si brať nejaké príklady, tak si berme. No a otcovia zakladateľa, milión výhrad môže byť, boli otrokári a tak ďalej, aký život viedli. Ale tieto princípy zásadné, ktoré sú, tie sú pozitívne. Cecília píše, že Andrej Danko nie je nič nebezpečné, je to nevzdelaný schizofrenik, je to vážne chorý človek, za pár rokov skončí v ústave pre choromyselných. Áno, to je síce fajn, ale od parlamentu po ústav choromyselných je dlhá cesta, moja zlatá, a dokáže napáchať ale strašne veľa škody tento človek. Preto najvyšší čas zvoliť niekoho iného a využiť právny systém na to, aby boli takíto ľudia potrestaní. No. Ľubo nám píše, že spomínate si, že Matovič si prenajal billboardy na predčasné voľby, potom keď z toho zišlo, tak ich využil na referendum. O referende je ticho, ale dnes na tých istých má mistrík reklamu. Tak mu ich Matovič prepožičal a nie je potom takisto skryté financovanie. Roman Michalko povedal, že už tie peniaze si mistrík minul. No, však spravili si tak zákony, aby to bolo fajn. Takže asi a tieto veci fajn. By sa dali odhaľovať, na to sú týmy, pretože naozaj my v našom rádiu sme traja, tak ťažko môžeme mať redaktorov vyslaných, ktorí by preverovali, zisťovali, overovali tieto veci. Ale tam sa vždy bijú do prs, akí sú investigatívci. A tie zdroje majú.
či už je to Siekel, či už je to Penta, či je to Eset a tak ďalej. Tam peniažky sú, tam sú štáby, tam sú kvanta redaktorov, desiatky. Prečo neodhaľujú napríklad aj tieto veci? Píše nám ešte Dalibor, a to bude posledný e-mail. A, že dobrý večer, pani, trošku mimo témy, ale týka sa to organizácie, ktorú štát dotuje ročne sumou 20 miliónov eur. A v piatok nie je nič mimo témy. V piatok sa môžete vyjadrovať, k čomu chcete. Ide o Slovenské národné divadlo, kde roky bačoval so svojou suitou Marián Chudovský, Miláčik, to sú druhá Maďariča. Neviem, či ste to podrobnejšie sledovali, ale stojí to za koment, verte. Tam sa so štátnymi peniazmi nehorázne šafári. Neviem, poznáme niekoho, lebo z SND. Kto chce prestať tam pracovať, aby im nám povedal. Vieme, že chcú ísť do štrajku, lebo pohyblivú časť mzdy im nevyplatili a sú kritickí. A myslím, že ministerka odvolala riaditeľa SND. Ale ako hovorím, to je potenciál, keby sme my mali také redakcie, a nie redaktora, ktorý sa venuje kultúre, ekonomika a tak ďalej, tak všetko nemôžeme obhospodáriť, tak len niektoré informácie môžeme dávať len hovorím, skromné. Ja tam pár ľudí osobne poznám, čo tam... Kto by bol ochotný prísť a rečniť o tom, čo sa v divadle deje, ak teda nebude mať stanovisko ako Smatana, nebude, že to je toxický priestor. Nebude. No, ja poznám pár ľudí, ktorí tam robia a nebudú o tom samozrejme hovoriť, pretože potom si neškrtne. A kde si škrtne potom, lebo ako nebudú o tom rozprávať. A druhá vec je otázka, či herci vidia do toho, čo vedenie Slovenského národného divadla robí alebo nerobí s peniazmi. Takže nevidel by som to zase až také ružové. Lebo ja ti veľmi pekne ďakujem. Prajem ti pekný, chladný víkend, aj keď viem, že to sú také plné reči iba. A tak meteorologom rovnako nemôžeš dôverovať ako mainstreamovým novinárom, takže možno, že sa v tých svojich predpovediach mýlia. Môže byť celkom rád. Žabe na rebríčku budem viac... Rosničke budem viac dôverovať než politikom, ale nemá byť zima, takže zase ušanky, papachy do rukavice si poschovávajte ešte a vyťahnite si šlapky a asi až na Vianoce, papachy. Takže ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom, rovnako želám príjemný víkend, už keď nezaprší, tak sa aspoň osviežiť na nejakej vodnej ploche, ale neutopiť sa, a po víkende v pondelok sa opäť počujeme. Dobrú noc, príjemný víkend, do počutia. Ďakujeme, maj sa krásne. Ja poslucháčom samozrejme ďakujem za podporu, ktorú nám prejavujete. Ešte raz za včerajšok sme naozaj nemohli, mrzí ma, že sme nevysielali. Mrzí ma, nepotil som sa v štúdiu, takže nebolo to zase až také hrozné, ale musel som tu riešiť iné veci. Prajem vám príjemný víkend, keby bol trošku chladnejší, bude príjemnejší. No a v pondelok opäť ráno o 9. Adrian a večer o 20. ja s Ľubom. Ďakujem vám pekne za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.